pol mesiac prvého ako nového roka teda. Beží to ako neuveriteľnou rýchlosťou a dnes sa to znova vidíme. No a táto relácia bude venovaná špeciálne pánu Janu Baránkovi. Ten za mnou veľký politický analytik, ktorý tu roky analyzuje, ktorý jemne oznamuje, že ide zakladať politickú stranu, čiže to už nie je analytik, to už je politik, hej. A ktorý si myslím, že nemá ani schopnosť, hej, ukočírovať vlastnú domácnosť, nie to ešte niečo riadiť. To si hneď povieme. A rozplynieme ilúzie, alternatívy. Hej. Môj názor je to iba infiltrovaný človek medzi vás alternatívu, lebo ja nie som alternatíva, ja nie som mainstream. Hej. Ja si robím svoju robotu bez ohľadu na toho, kto sa mi to ocitne na stôl. Hej. Táto relácia nie je zaplatená ani americkými tajnými službami, ani izraelskými, ani ruskými, nikým. Jediný, kto mňa môže platiť, sú bežní ľudia, vy, ktorí môžete prispieť, ak sa vám táto relácia páči, čo predpokladám, že určitému spektru, hej, sa páčiť bude. Bohužiaľ je to spektrum málo obsiahnuté, pretože sú to ľudia väčšinou rozumní, s prehľadom a tak ďalej. No a tí, čo veria na popudy primitivnosti, ktorí prijímajú informácie, to je jedno, či moje iné šľaké, len hltajú a nič si nepreverujú, nevedia sami uvažovať, tým sa to páčiť nebude. No ale je to na to, aby to bolo historicky zaznamenané pre ďalšie generácie, čo sa tu dialo v týchto časoch. No, takže ďakujem vám za podporu, ak nejaká finančná podpora bude na www.ginpress podpora, alebo tuto pod videom v texte je článka, môžete na podporiť a tak ďalej. No a ideme sa tomu venovať. Kto je Jan Baránek? Či je to bielý kôň politikov? A čo to je vlastne za politický analytik? Doktor prírodných vied. No ideme na to, lebo ja mám takú dobrú náladu. Toľko pol dňa som strávil Baránkom. Dneska môj deň sa volá Deň Baránek. Deň Baránek. No ale predtým, ako si poviem o Baránkovi, dneska som videl krásnu tlačovú konferenciu mojho obľúbenca Roberta Fica. Musím povedať, že ako politicky je to špička. Hej. Mnohí dokonca tvrdia, že Fica nemožno, nikto nie je lepšie ako Fico. On toto, hej. Ale ja si myslím, že kopec iných by to bolo lepších, keby ako Fico. Hej, aj keď nehovorím, že je zlý. Hej, ja mám rád osobne. Hej. Tých jeho okolo nemusím niektorých, ale Fico super. Hej. Ale nemôžeme tiež si nechávať sugerovať názor, že to je najlepší politik. Hej. A tiež si treba zamyslieť, či táto osoba má právo zasahovať do našich životov tak dlho, ako to zasahovala. Hej. Bol to 12 rokov, teraz sa vráti, možno to bude ďalšie 4, to bude 16 rokov. Hej. Pre mňa 12 rokov to je štvrtina mojho života, ktorú ma oplňoval tento človek. A väčšinou iba v negatívnom zmysle. Dneska sa snaží vyviniť zo všetkého, hej, robí krásne tlačovky, všetko. Hej. Úžasný Fico. Ale neviem, či by bolo dobré, aby sa tu vrátil. Hej. A tiež nie je dobré, aby zostali tí, čo sú tu. Nie je dobré, aby sa vrátil. Lebo čo iné tu nič nebude, keď za 12 rokov moci tu nebolo nič lepšie, tak lepšie asi nebude. Hej. To je, keby ste sa v kuse vracali do pokazeného auta a stále dúfali, že bude lepšie, bez toho, aby sa opravilo. No, tak každý má ako náruk na nápravu, hej, ale nemyslím si, že je to dobré. No. Ale čo chcem povedať? Ešte pred Baránkom. Počujme vyhlásenie k referendu. Ďakujem. Krátke politické stanoviská, ak dovolíte, veľmi dôležité. Same tlačujú. Keby som mal teraz v ruke zvonec, tak takto zvoním a kričím na celé Slovensko. Slovensko, pre Boha, zobuď sa. Zobuď sa preto, lebo na čele vlády, ktorá je síce odvolaná, ale stále tu je blázon, takisto ako Matovič. Ono, Slovensko, ktorý nemá problém, ja tiež v priamom vysielaní verejnoprávneho rozhlasu povedať, že za vysoké zálohové faktúry, ktoré dostávajú mali a strední podnikatelia, si môžu sami preto, lebo vraj ho na to neupozornili. Ja som včera, teda sa priznám, že úmyselne pozeral toto vystúpenie pána Hegera, lebo bolo aj vysielané v slovenskej televízii. No ja som sa hanbil za celé Slovensko,
pretože tento OK, ja ho budem volať už to teraz OK, odvolaný predseda OK, vlády, lebo stále dobre, hovorí OK, OK, budeme hovoriť OK, lebo Heger. To naučil asi Sulík. OK, Google, OK, Včera Heger. Naznačil, že on je tak nepripravený, nekvalifikovaný a tárajúci človek, že on v podstate ohrozuje túto krajinu neskutočným spôsobom. Preto znovu chcem pripomenúť slovenskej verejnosti, že ak si nechce naďalej nechať takto nadávať, ako nadával včera doslova Heger ľuďom. Pretože on povedal, že vy ste hlúpi, to kvôli vám prišli vysoké zálohové platby. Nie ja, čo ja pomám, ja som najlepší na svete. Prosím, dôjdite 21. januára v sobotu do referenda. Slovensko potrebuje to referendum, lebo tu už ide o demokraciu. Toto sa musí vyčistiť demokratickými parlamentnými voľbami. A tá otázka je dôležitá v referende v tom, že sa tam navrhuje vyvolanie predčasných volieb len 76 hlasmi v Národnej rade a nie 90, ako by to bolo doteraz. Toto je podstatné. Referendum je o jedinej otázke. O 14 hlasoch. Aby predčasné voľby nebolo treba 90 hlasov, ale 76. Čiže rozdiel je koľko? 14. A za to vyhodíme desiatky miliónov eur za to, čo by mali politici sami vložiť do zákona, aby to bola zvýšená miera demokracie, keď ja tvrdím, že toto je iba prestieraná demokracia, ale aby bola viac prestieraná, tak stačilo by, aby sami zmenili zákon z 90 na 76. Čiže to nie je referendum o predčasných voľbách, lebo toto referendum len umožní, aby mohlo byť ďalšie referendum o predčasných voľbách. Čiže dve referenda treba na to, aby boli ďalšie voľby. A ja vám garantujem, ani toto referendum nebude, ani ďalšie nebude úspešné. Lebo toto určite nebude úspešné. Hej? Takže oni sa iba snažia zachrániť, ako ja by som chcel, aby bolo úspešné, ale nebude. Hej? Čiže počujme ešte raz túto chytrú vetu. Ja by som to lepšie nepovedal. Počúvajte. Toto sa musí vyčistiť demokratickými parlamentnými voľbami. A tá otázka je dôležitá teraz v referende v tom, že sa tam navrhuje vyvolanie predčasných volieb len 76 hlasmi v Národnej rade a nie 90, ako by to bolo doteraz. Zasa ľudia nechali odrbať. Aj. Ideme o referendovú otázku riešiť. Už iných problémov milión tu je, čo by sa mohlo riešiť referendum. Oni idú riešiť 14 hlasov. No, takže toto je podvod na ľudí, celé to referendum. Hej? Podvod na ľudí. Pôjdeme voliť a čo? Dosiahneme len to, že v Národnej rade bude môcť 76 ľudí hlasovať o možnosti skrátenia volebného obdobia. Hej? Čo by aj dneska bolo možné, keby ich hlasovalo 90. Takže toto je o ničom. Je to podvod na podvode a teraz sa len nejak topiace myši v tomto bazéne škrábu hore, aby nebolo neúspešné referendum, aby nepadol na nich tieň neúspešnosti referenda. Hej. Nechápem, prečo s referendovou otázkou nespojili oné otázky. Či chcú napríklad ľudia, aby sa zapájali do ruského konfliktu. Hej. Či chcú ľudia, aby bol znížené kvórum referenda. Prečo Fico za 12 rokov svojej vlády, a kedy mal absolútnu moc 2012 až 16, neznížil kvórum referenda na 20%. Na 10%, alebo na nejaký iný systém, ale nie takýto, kedy za 30 rokov tu bolo koľko? Jedno? Hej, úspešné. Takže toto je podvod podvodov. Hej. Celý tento systém. Ficovi vyhovuje, že je takýto systém, iným vyhovuje systém. A sám uviazol v tom, že tých 50% korun tam je a teraz robia všetko preto, aby úspešné referendum bolo. Takže o ničom. Poďme na Jana Beránka, lebo Beránek bol ich sluha absolút. Hej. Jan Beránek bol sluha Smeru. Hej. Prečo sluha Smeru? Pozrieme si najprv, kto je Jan Beránek. Ja som našiel, tuto je za mnou, hej, taký trochu zanedbaným dojmom, ale však každý sme nejaký, hej, malý, široký sme, hej. Ja tiež nie som nejaký, neoplývam nejakou krásou, ale no. Keď vystupuje na verejnosti, hej, a hovorí k ľuďom a chce, aby jeho prieskumy vyzerali zaujímavo, hej, tak by mal trochu aj vyzerať tak, jak politik, hej, nejaký, alebo jak politici proste, hej. Ja nehovorím,
špičkový matematik, čo dostal najprestížnejšiu cenu za matematiku v Rusku, hej, tiež tam v budke býva s babičkou či s mamičkou zarastený, hej, najlepšie výpočty na svete robí, hej, nič proti tomu, ale robí výpočty a to, a tento informuje ľudí o volebných preferenciách. No ale pozrieme sa bližšie. On je vlastníkom agentúry Polis, hej. Všade to bola agentúra Polis zistila, hej, politický analytik, hej. Celé roky som to tu počúval, od 2000. roku. Aby sme si upresnili, viete, kedy prišiel Smer k moci? Po roku 2002, Kaliňák a tak ďalej, kedy sa dostal do bezpečnostného úradu, hej. Kaliňák, voľby, alebo dáme voľby 2002 to bolo, alebo kedy? Počkajte, musím si to povieť. Parlamentné voľby 2002. Tedy bol prvý úspech prakticky. Hej. Fico dostal iba 200 000 hlasov, Beňová 108 000, Murgaš, Zala, Čaplovič. Hej. To si musíme pripomínať, tieto veci. Kaliňák 8 000 hlasov a už bol v parlamente. 2000. Tedy bol môjim susedom na Martinekovej. Máme dokonca list vlastníctva spolu. Ja som vlastnil byt jednoizbový na prízemí, on trojizbový nado mnou aj so Soňou Millerovou vedľa. Hm. Tam sme sa stretávali, vedľa býval počiatek v chode. Ja som celá studnica týchto poznatkov, lebo som pri nich býval, čiže poznal som, ako pôsobili. Ne? Vidíte, tu ani počiatek nie je, hej. Počiatek iba podnikal s Kaliňákom, hej. No a takto do Národnej rady boli zvolení. Hm? Takže tak všetko zvolení kandidáti tuto. A vtedy sa začala písať história v 2002 roku. To iba, aby sme vedeli. Prejdeme teraz na pana Jana Beránka. Hej. Keď si dáme Jan Beránek, životopis. Beránek, životopis, lebo on je teraz hviezda alternatívy, ako hovorím tak. Hej. Tak na Hospodárskom klube, myslím, som našiel jeho životopis. Životopis, Hospodársky klub, alebo čo také to bolo, kde je taký jeho osobný, osobnejší životopis. Takže si povieme, hej, Jan Baránek je doktor prírodných vied. Narodil sa v 58. roku, škorpión ako ja. S ním neradno zahrávať, ale dobre. Stav je ženatý, 3 deti, syn 21-ročný, dcera 14-ročný, syn 9-ročný, to bolo pred pár rokmi. Čiže 3 deti, Bratislava. Prechodne býval Šipica v Krupine, 7 km od Dudiniec. Hej. Možno, že preto tak stále šoferuje v aute, že sa presúva hore-dole. Ja som najprv myslel, že toľko šoferuje, aby nepil, hej, lebo on vyzerá takým alkoholickým dojmom, ale sám vysvetlil, že od 93. roku nepije. To za chvíľku si pustíme celú pasáž o ňom. Hej. Že ja som myslel, že vždy, keď robíte videá, keď si dáte jeho videokanál, musím to všetko z YouTube, ja som myslel, že, lebo on všetky videá robí v aute, hej, a ja som myslel, že to preto robí v aute, že toľko chlase, hej, že musí šoferovať, aby sa nechytil fľaše, hej. No ale ospravedlňujem sa, hej, že takto to hovorím. Ja som sám prepozeral všetky jeho videá, našiel som pasáže, kde vysvetľuje, pozrite sa, svetla mi to padajú, kde vysvetľuje, že on nepije, lebo mal nejakú vážnu rodinnú udalosť v 93. roku a od 1. myslím, novembra 93 sa alkoholu nedotkol. No. Tak aj títo Arabi, hej, to majú podobné, že nepijú pred Bohom, ale keď Boh nevidí, to vie, čo sa tam deje. No, takže Jan Beránek YouTube, hej, tuto. Tuto má vlastne takto, počkajte, nie tuto. No, pozrime si tu najprv skvelé myšlienky, pozrime si. A za chvíľku si ukážeme jeho kanál. Toto bolo niekde reportér. V istom okamihu som si uvedomil, že sme sa stali kolóniou. Kolóniou pre vyspelú, takzvanú vyspelú starú západnú Európu. Lebo iba kolónia naozaj môže robiť to, čo hovoril aj pán Holienčík. Vyrába lacno, dodáva svojmu kolonizátorovi a naspäť nakupuje draho. A ja to tu poviem na rovinu a chcel som to povedať na záver, ale ano, aby to bolo dobré. V kontexte. Vždy sme to robili s nedôverou.
prepínajú Joj Markýza, neviem čo ešte, a berú to ako svete pravdy. My sme sa rusko-ukrajinská... No, chodí proste rečni, hej. Ale ja sa pýtam, hej, poďme ďalej. Tuto, nájdeme si jeho kanál, hej. Jan Baránek, jeho kanál, tu je RNDR Jan Baránek. A keď si pozrite jeho kanál RNDR Jan Baránek 4759, dáte si videá a tu máte všetky jeho videá, čo sa vám produkuje. Väčšinou vždy ide v aute, hej, ide tu autom a niečo rozpráva. Dobrý večer, priatelia. Tak po dlhšom čase, lebo... Homosexualitu z praxi, to som dobre vybral. Nenahrával. Po dlhšom čase opäť sa vám prihováram. No, z auta, samozrejme. Vždy z auta. Veľmi veľa vecí sa stalo. Mercedes. Mali sme tú zastávku nešťastnú v Bratislave. S tým opitým vodičom mali sme tú... Hovorí. Sú... No, to ste môžete pozerať, hej, proste... 90, ako než 90, väčšina videí auta. 2 metre progresívnej morálky, o čom bol november 89. A zase v aute a rozpráva. A rozpráva. Z vás asi... Dobre, raz lepší zvuk, raz horší zvuk, hej. Dobre, hej, takže takto. Ešte sa to rozplieta, hej. Aby ste mali predstavu. Pozrime si ale jeho životopis, hej, ďalší. Vzdelanie 85. rok od Rita Komenského. Prehľad zamestnaní. 99. rok po súčasnosť. Agentúra Polis, Slovakia. Konateľ, majiteľ stredisko-empirických štúdií, konateľ a majiteľ. Má dve ezeročky. Keď si pozrieme na dve ezeročky za chvíľku, zistíme, že obraty sú takmer nulové. Hej. 99. šéf volebného štábu Michala Kováča. Hej. Alebo toto. Ja by som to išiel zo spodu hore, aby sme to išli chronologicky. Pred 89. rokom som bol skoro ako každý absolvoval ročnú povinnú vojenskú službu. Áno. 86-88. Urbion. Štátny inštitút urbanizmu územného plánovania. Lokalizácia možných atomových elektrární na území SSSR. S prihľadnutím na tektoniku území, infraštruktúra, dopad životné prostredie. Od 80. do 90. roku, v čase, keď prebiehala revolúcia, už pomaly, vysoká škola technická, systémový programátor. Od 92 do 92 BDO Binder, analytik prvej vlnej kuponovej privatizácie. Čiže už tu vidno, že sa účastnil na kuponovej privatizácii najpodvodnejšom projekte, aký tu bol. Kuponová privatizácia zrodila mnohých milionárov, ktorí okradli obyčajných slušných ľudí. Už tu vidíme, že sa účastnil osobne na kuponovej privatizácii, analyzoval, a kto viete, data brali títo podvodníci, ktorí tu okradali ľudí o akcie neskôr. 92 až 93 Deloitte and Touch Tomatsu Limited Analytic. Deloitte Touch, hej. To je, Deloitte Touch je, jak by som to povedal, to je auditorská spoločnosť, ktorá je nadnárodná spoločnosť, ktorá vyberá peniaze od štátov za šľaké analýzy a tak ďalej, hej. Takže už tu parazitoval na nezmyselných veciach. 93-99, zahraničný politický komentátor Slovenského rozhlasu. 99, šéf volebného štábu Michala Kováča, hej. 99 a poslúčasnosť sa agentúra Polis a tak ďalej. Hej, to už sme si povedali. Nikdy som nebol členom KSČ, KSS, ani členom SZM. Posledne menovanému dôvodu, ako aj kvôli skrývanej anonymizite voči KSČ, som bol v 82. vylúčený zo školy, kam som sa po roku vrátil, najmä zaslúhou vtedajšej vedúcej študijné oddelenia prírodovedeckej fakulty. Po študii školy na vojenskej službe vykonštruovala vtedajšia VB kvôli stykom s katolickým disidentom, ako aj osobným stykom s ostatnými disidentmi Kusím, Hanou Ponickou, Miroslavom Žigmundom, na mňa obvinenie, ktoré sa však nepodarilo realizovať do konca. Keďže našťastie prišli udalosti z novembra 89. V novembri 89 som zakladal VPN, čiže prvú stranu zakladal. Účasti na vedení VPN som sa vzal v 90. roku. No, tam bol aj Budaj. A Budaj tiež bol vylúčený z VPN, a to preto, že bol eštebák. Hej. Tak kto vie, čo tam, či sa nepohodli, alebo prečo, proste odišiel. Možno nevyhovali im, ťažko povedať. Po roku 89 som pracoval ako analytik prvej vlny kuponovej privácie, potom ako analytik výpočtových systémov zahraničných politických komentárov v SRO. Takže hovorím, prvá vlna kuponovej privácie, podvod. V súčasnosti vlastním a vedím agentúru Polis Slovakia. Polis Slovakia, to je agentúra, ktorá robí politické štúdie, robí analýzy, preferencie politické, kto bude zvolený, nebude zvolený, podľa ktorých sa mnohí ľudia na Slovensku riadia. Agentúra vznikla v 99. roku, vtedy, keď vznikol Smer. Ja som totiž kúpil doménu Smer.sk. Hej. A Smer.sk vznikla vkedy? Keď si pamätám, dobre. Smer,
strana 1999. Smer sociálna demokracia. Čo hovorím? Smer sociálna demokracia vznikla, bola zaregistrovaná 8. Čiže vzniká podružne zo stranu Smer. Každá strana totiž potrebuje mať svojho analytika, ktorý bude robiť v prospech strany analýzy. Bude sa pozitívne vyjadrovať, bude zakrývať ich veci, za to bude dostávať všelijaké veci. Čiže už tu vidíme, hej, to není konšpirácia, to je logická analýza toho, že roky najvýznamnejší politický analytik, najviac citovaný, to by ho citoval, keby nebol s nimi, hej, najviac citovaný, to si ako ukážeme, vznikol pri strane Smer 8. novembra. Domena Smer.sk bola zaregistrovaná pár dní predtým, ja som ju kúpil v 2006 roku, doteraz vedeme spory a tak ďalej. Dobre, takže preto viem, kedy vznikol Smer. A vtedy bolo zárodok Smeru, o 3 roky vyústil v úspech Smeru, sa dostali do parlamentu a odtedy začala zlatá éra Smeru, bohatstva, rižovania, rabovania, ochudobovania a tak ďalej slovenského tuto bohatstva. Takže, aby sme vedeli, kto je vaša hviezda alternatívy? To, počkajte, to ešte sú len základné analýzy, to ešte ideme hlbšie. Ideme hlbšie. Takže, Polis naháňal percenta Smeru, presne ako tu niekto píše. Len teraz si to treba logicky, ja to mám za poľadňa analýzu robenú, a bez peňazí, bez všetkého. Hej? Keď som nad tým sedel týždeň, to je taký dokumentárny film natočený, že ľudia sa dogrcajú proste. Hej? Takže poďme sa pozrieť na ďalšiu časť životopisu. V 2009 roku vznikla, od roku 2002, však sa pozrieme ešte túto, aby sme videli. Dáme si Polis, Slovakia. Polis Slovakia. Všetko je tu. Ja budem rýchlo písať, pardon, lebo mám málo času. Slovakia. Tu je úplný výpis obchodného registra. Už v apríli, čiže vtedy akurát, ak Ficovci začali zbierať podpisy na vznik strany, podružne vzniká Polis Slovakia. Hej. RNDR, doktor prírodných vied Jan Beránek. Hej. No. A druhú firmu založil Stredisko empirických štúdií v roku 2002, kedy už Smer jasne, že vnikol do parlamentu. Hej? 3.7.2002. Dve najúspešnejšie agentúry. Politické, analytické. Analyzuje to 30 rokov. Hej? 20 rokov tu analyzuje, aby sme boli presní. 25 rokov tu robí analýzy. A pozrite sa, kde sme to dotiahli. Hej? Že elektrika vstúpa, ľudia nemajú čo jesť. Hej? Všetci tu analyzujú. Druhý kradnú, ale nikto nič nerobí. Takže ideme ďalej. Ako najpresnejšia v predvoľných preferenciách do parlamentných volieb, však jasné, najpresnejšia. Keď určoval Smer, tak každý tak volil, ako on určoval a ľudia volili. A volili je hlúpo. Preto hovorím, tieto voľby všetky, to sú nezmysel, tak aj toto referendum. Ako konateľ, majiteľ agentúry, médiá, vystupujem ako analytik Polis Slovakia, respektíve politický analytik, prílastok sociológ či politológ, ktorý niekedy v médiách v súvislosti s mojím menom zaznievajú, sú nesprávne. Takže analytik. Ale dneska už je politik. Klientmi, to si ako ukážeme, klientmi Polis Slovakia boli a sú takmer parlamentné strany, politici, vrátane komunálnych politikov, ako sú prezidenti, sú kandidáti na tento post. Z pozície analytika, jasne, zapetite za preskum 20-30 tisíc eur a on vám spraví analýzu. Ja neviem, či vôbec má nejakých zamestnancov, lebo účtovné záverky ukazujú opak. Z pozície analytika sa v médiách snažím komu ukázať najmä na hodnoty pre krajinu, ktoré vnímam ako najakutnejšie, respektíve najpodstatnejšie. Korupcia SR je vo vnímaní korupcie vo predných miestach EU a tak ďalej. Neexistuje červená, modrá korupcia. V malom priestore SR neexistuje iba jedna korupcia naprieč. Štát, voliči nevnímajú štát ako niečo, čo im má slúžiť, ale ako ďalší subjekt, ktorý vládne, na ktorý nemajú dosah. Volebný systém, zlý volebný systém, nemá ako základ problému krajiny. Áno, a čo urobil krajinu za 20 rokov, zapýtam. Partokracia. Volebné kandidátky sa tvoria prevažne v centrálach strán. A vedenie strany má tak silný nástroj na manipulovanie s poslancami. De facto je to takto do veľkej miery obmedzovanie slobodné rozhodovanie na poslancov. Naopak, poslancami sú vazalmi vedenia strán. Tento mechanizmus je umožnený aj tým, že SR je jeden volebný obvod. No, to všetko vieme, hej? Ale čo s tým robí? Súčite priame demokracie referenda chce a tak ďalej. Mediokracia. Média sú pod vplyvom majiteľov lobistických, ekonomických a politických skupín. Ad hoc môžu ignorovať, naopak umelo ich vytvárať. A tu by mal dať ďalší bod. Politokracia alebo politicko-analytická kracia, hej? Že tu nejakí pochybní analytici budú ovplyvňovať doktor prírodných vied robí štatistiku, kurník šopa, hej?
Mňa by tam skúmal, koľko oných tu živočišných druhov je, on tu ide skúmať politikov. Ako politický analytik príležitostne prednášam na niektorých vysokých školách. Lepšie povedané, ide do diskusie s študentmi spojené s prednáškou na konkrétnu tému. Viac menej pravidelne som pozývaný do relácie z prvej ruky v SRO, v TA3. Mám vlastnú reláciu s prednáškou každé 2 týždne v nedeľu. Vydržala 3 mesiace. Kde podnotím politický vývoj na Slovensku a dosť som oslovený ostatnými slovenskými zahraničnými médiami, najmä ČR Maďarsko. V minulosti som poskytol rozhovory pre niektoré svetové médiá. Z nich ktorými najvyššie bolo Washington Post. Ich terajšou redaktorkou Christinou Spolar. No. Teraz, čo som si ja všimol. Toto je hviezda alternatívy. Tuto vysiela s pochábľami, ako je tento Denny Kollár. To si musíme povedať. Pozrite sa. Najväčší širiteľ hoaxov. Tuto teraz má zase niekde video s ním. Hej. Kde to bolo? Tu som to niekde videl. Už sa tam spájajú. Už to vysielajú. Tu live. Hej. Tuto niekde. Kde to bolo? Tu je. Hej. Alebo nenávidíme Ameriku, alebo... No tu, on šoferuje, zase šoferuje v noci a s týmto nezmysle zmazaný Facebook baránka. Takže nebudem hovoriť dohady, ale je to pre mňa otázka. Je to pre mňa otázka. No dobré, ale... Je to aj odpoveď. Vy sa poznáte z čias, s Dzurindom ste sa poznali z čias, keď ste pomohli spolu zakladali KDH, vtedy bol Dzurinda SDK zakladal. On tam nebol, on Dzurinda nebol SDK, tam bol Fero Mikloško. No dobre, tu si to môžete pozrieť, ale proste vidíte, celá táto scéna sa spája. A teraz čo chcem povedať, hej? Prečo je to bielý kôň politiky? Infiltrovali ho tu, aby naberal bublinu, hej? Ktorú potom vyústí v založenie politickej strany. Ja som si robil celú analýzu dneska do obeda. Ja som natrafil na to, že tu je nejaký spolok Slovensko na prvom mieste. SR na prvom. Slovensko na prvom mieste. Prvom. To ja som kúkal, ja som normálne na prvom. Krásne názvy tomu dávajú a tak ďalej. No, SR na prvom mieste. Hej. Krásna stránka a tak ďalej. Hej. Organizovali tu nejaké protesty a tak ďalej. Ďalšie bude 25. februára 2023. Hej. O 14. hodine na mieste SNP. No a ja kúkam, čo to je? Už tu aj nejaké protesty boli. Pozerám videá, tu sú nejaké zase baránek. Hej. Takéto protesty, všetko. Tuto je baránek. Hej. Pozrite sa, tam sa fotí ľudia, všetko, pódia, one. Wow. Tuto. E-report pana Flašika. Ešte bych ráda přivítala, naše pozvání přijali dva občané ze Slovenska. Předám slovo Láďovi, který je představí. Ďakujem, Vanko. Takže a toto bolo práve, toto nebol jeho protest, ale tu niečo hovorí, nepozrieme. Politický komentátor a vyjadřování poměru. Politický komentátor. Který je veřejně známý a aktivně kritizuje stále absurdnější a nedemokratické směřování poměru. To stačí, kritizovat a být hvězdovým hlupákom. A Martin Klieštinec, který je předsedou Slovenské asociace cestné dopravy, který se snaží poukazovat na absurdnosti slovenského hospodářského směřování. A jenom abych vám vysvětlil, přátelé přijeli ne proto, aby k nám mluvili, aby nás pozdravili, ale my spolu spolupracujeme. My budeme také spolupracovat se Slovenskou republikou. No. Tyhle ty chlapy dělají to podobné, co my děláme v České republice, no, tak děláme bohužel na Slovensku. Pozdravte, prosím. Takže, tak, hej. Tuto si dáva príhovor, aby to vyzeralo, že to. A tu je spoločné záverečné vyhlásenie organizátorov. No, čo sa deje v Košiciach, bol protest, hej. To bolo v októbri 2000. Prečo som si ho všimol, hneď vysvetlím. Pozrime, že čo tu hovoria. Aspoň trošku. Toto sedí pán Vladislav Vrábel. Dobrý deň. Pani Ivanka Nová. Dobrý deň. Janko Baránek. Dobrý deň. Pán Jindřich Rajko. Ďuka prstom. Dobrý deň, moc vás zdravím. A Martin Klieštinec. Dobrý deň, tiež vás zdravím. To si treba pamätať, tieto mena. Teraz nám dajú nejaké spoločné vyhlásenie. To je nová elita Slovenska. Po Matovičovi títo nastúpia. Bude to o tom, že my sme s organizátormi hovorili už pred protestom a
a teda hlavne po proteste o tom, že... A aj pri proteste. Aj pri proteste. Všade! O tom, že tieto protesty by bolo dobré, keby sme ich vedeli rozšíriť, respektíve urobiť na Slovensku niečo podobné. Čiže tu vznikla myšlienka robiť podobné protesty. Dobrá by bola spoločná hlavička tých protestov. Ano. Jednak kvôli tomu, že tie problémy tých krajín, či to je Slovensko alebo Česko, sú de facto identické. Máme jasne, hlavne však drahé energie. Áno. Tá životná úroveň všetka, keď teda ten spotrebný kož je lepší zase ešte ako... Áno, nemá takých analytikov. Ale teda ten problém s elektrickými energiami je tam ešte vypuklejší, ako u nás, ako keby sa to kompenzovalo. Ale odnes do toho, tie problémy sú veľmi, veľmi podobné. A vzhľadom na jazykovú príbuznosť, aj vzhľadom na... No, proste ľubivé reči, čo každý chce počuť, jasné. Ale čo chcem povedať, prečo som si všimol Beránka, lebo ja ho sledujem už dlhší čas a nechápal som, hej, jak politický analytik chodí na teraz na protesty to a zároveň robí politické analýzy a prieskumy. Hej. Však to je absolútna predpojatosť, hej. On by mal byť nezávislý, nechodiť na protesty a zároveň robiť politické analýzy to. Už ho mainstream ho vraj vylúčil a to ďalej, čo dneska ideme si analyzovať. Vydržte, bude to horúce. No ale čo chcem povedať? Vznikol nejaký takýto spolok. Slovensko na prvom mieste. A všetku tú alternatívu v úvodzovkách to začalo združovať. Ja som si všimol hlavne aj pani Krajníkovú, tá najväčšia, vlastne všetci vyrástli na covide, hej. Krajníková advokátka z Košíc, hej. Takáto, čo vyrástla len na covide, vďaka mne a mojim podnetom vylúčená z advokátskej komory, respektíve zatiaľ pozastavená činnosť, ale už zrejme sama sa nechala vyškrtnúť, lebo už neviem ani nájsť medzi vyškrtnutými, ani tí. Advokátska komora potvrdila, že disciplinárne potrestala, zastavila a tak ďalej. Hej. Ale čo chcem povedať? Hej. Vzniká táto iniciatíva. Hej. A ja som si začal všímať, čo to je. Protest 24.10.2022. Podporovatelia. Belousová, Drgonec. Wow. Filo. Gašparovič nejaký. Jurečka, Harant, Markovič, Repčok. Všetci to podporujú. Soročinová, Štubňák. Taký Štafín. Šramová, Hrušovský, Bajan. Lašáková, o tej bude raz špeciálna relácia. Chmelár. Kotlár. Slovan TV. Aj, Fedor Flaš. Aj, toto je neuveriteľné. Eliot Rostad, no, keď som toto videl, hovorím, tu niečo... A, Harabín, no tak... Harabín sa tam dostal preto, lebo nemá má pri sebe, nevie vyhodnocovať tieto veci, čo sa dejú tam, hej. Matinko, Belák a tak ďalej. Denny Kolár, wow, Sedlák, Krajníková, hej, advokátka. Toto tu už klamu, lebo advokátka není, hej, a hrdo to poviem, ďaká aj mojim podnetom, aj ďalším, čo tam na ňu chodili, je vyškrtnutá. Aktivista podnikateľ Kedroutek, Kráľová, hej, ja to vyčistím. A dneska čistíme Baráneka. No pozrime sa tuto. Videa podporovateľa tu. Tuto máte všetkých po jednom. Hej. Počkajte. Bajan, bum, najväčší, petržalský korupčník, pozrite sa tuto. Na Slovenskej republiky pri jej vzniku. A nemá video. Belousová, no tak poďme. Hej, hrdo, Slovensko moje vlastenci, to. Poďme na to. Ma napadlo, že ak nie Slovensko, tak potom čo na prvom mieste? Čo je dôležitejšie? Čo je toto za iniciatíva? Čo je dôležitejšie ako tento náš štát, ako naše Slovensko? Ktorá krajina je pre nás dôležitejšia? No, jednoznačne Slovensko. A je to tak preto, lebo je to tak prirodzené. Každý musí byť niekde ukotvený. A ďalší. Ideme tuto. Ideme kop. A Lašáková. No dávajme. Jasne. Kto by to nepodporil? Bude mať nedozerné následky. Katastrofa, ktorú nespôsobil trh. Trh nezlyhal. Katastrofu spôsobili politici. Tí zlyhali. Vyhlásením nezmyselných sankcií sa... ...chápeme, tých najslabších. Majte sa pekne a verím, že sa v Košiciach 28. októbra stretneme. Čiže bol protest 28. októbra. Hej. Čo ešte? Kto tu? Aha, Michalko! ...že
ona Slovensko na prvom mieste nevníma. Najviac oceňujem to, všetci, čo chcú niečo byť, organizátorom podarilo zošikovať ľudí z veľmi širokého spektra rôznych... Všetci klebetníci, Kolár, no poďme na to. Zoznam osôb, rád, že som dostal priestor vyjadriť sa na tému, že prečo je Slovensko u mňa na prvom mieste. S radosťou sa pridávam na zoznam osôb, ktoré nie sú zrovna obľúbené súčasným politickým režimom za to, čo hovoria, ako myslia a hlavne, že myslia. Na Slovensku pomyslené dno či limity žiaľ už dávno neexistujú. A extrémisti, tí skutoční, súdy za politický názor, prenasledovanie, vykopnuté... No dobre, hlúposti, dávali. Krajníková. Pozrite si tuto. Milí priatelia, súčasní aj budúci, pozdravujem vás z Košíc. Dnes je 20. Advokátka, čo už je advokátka. A o chvíľočku začína protest Slovensko na prvom mieste. Slovensko na prvom mieste nie je otázka súťaživosti Slovenska voči iným krajinám, ale otázka tá, že naše Slovensko je v našich srdciach, v našich hlavách a v našich mysliach na prvom mieste. Áno, áno, áno. V roku 1989 nastali zmeny, ktoré nás nedoviedli k lepšej budúcnosti, ale... Môže to všetci... Dookola tie hlúpe reči, dookola proste. A tuto sa to všetko spolčilo a robí to takýto protest, hej. Keď si pozriete protest, tuto boli aj také pozvánky, Slovensko na prvom mieste, uvidíte, čo to vyústi. Slovensko na prvom mieste, hej, tuto, bol takýto, takto bola pozvánka, 28. októbra 2010, o 15. hodine v Košiciach, hlavná ulica, dnes, hej. No a bolo tam ozvučenie, všetko na ulici, no pozrime sa aspoň nejaký príhovor. Pozrieme si. Tak dajme túto Krajníkovú prvú. Toto je moja obľúbenkyňa. Doktorka, poprosím vás, nech sa páči. Chcela zastupovať a venovať sa covidovým problémom, covidovému zločinu. Kde ste sa na mňa, ja som mala pocit, že snáď temer celé Slovensko obracali. Kvôli tomu mi Slovenská advokátska komora pozastavila výkon činnosti. Napriek tomu som sa z toho vynašla. Ako? Začala som vás tak či tak zastupovať. Právne som pozastavenú činnosť nemala. O tom som už viackrát rozprávala. Podstata je tá, že sme sa nakoniec aj tak dali do kopy a doposiaľ riešime tie právne otázky. Čo sa stalo za tie dva roky na súdoch? Všetci sa vyšvihli len na COVID. Povedať, je to, že Slovenská republika má problém právny. Áno. My už nie sme právny štát. Áno. Ja som pred doma... Ale keď dostala covidové dávky, lebo ona poberala, že som tam robil celú reláciu o nej, poberala covidové dávky, to jej vyhovovalo. Ale zároveň proti covidu vystupovala, hej? Ale prvá bola, čo nesla žiadosť, aby jej dal covidovú podporu, hej? Ale právne neexistujeme, hej? No tak toto je bolo trápne. No a teraz títo ľudia sa to stretávajú, robia protesty. Ale čo, o čo ide? Ja som stále nevedel, čo je toto Slovensko na prvom mieste. Prešiel som všetko. Tak som prišiel tuto na organizátorov a tu pozerám. Jan Beranek, predseda občianskeho združenia Nádej a sloboda. A organizačný tým Klieštinec, Harant, Gašparovič. Sitar a Sedlák, hej? To keď ste si pozreli do súkromia tých ľudí trošku viac, nebudem tu teraz, nechcem byť nejaký nepríjemný hneď naraz, ale Jan Beránek, Nádej a sloboda. Tak pozrime si. Pozrime si Nádej a slobodu. Hej. To vzniklo na novembri, myslím, 2021, nebudeme to teraz všetko rozoberať. V registre občianskych združení to nájdete. Na jeseň 2021 vzniklo Nádej a sloboda, kde Beránek sa stal predsedom, hej, tohto občianskeho združenia. Hej. No a z toho vznikla táto iniciatíva. Hej, tuto, 25.2. môžete ísť všetci. O 14. hodine bude na námestí SMP v Bratislave ďalší protest. O 14. hodine, hej. Podobne sa už robilo pred rokom, to bolo myslím 24. 2022 protest. Pred rokom bol iný to robili,
Preto ja sa vždy zaoberám, o čo tu ide protest Bratislava. Protest Bratislava. To bolo nejaké hnutie inteligencie. To bolo nejaké hnutie Združenie slovenskej inteligencie 24. februára. Nej? Robili protest 24. februára. To boli tiež také plagáty a všetko. Takže podobné, všetko je podobné. Hej? Pred rokom bolo tam ten protest, toho roku je protest pana Beránka 25.2. Samozrejme, hlavné problémy, koho by netrápil, plyn, elektrina, chudoba, každého, sloboda slova, súdnictvo, policia, lekári, školstvo, no proste všetky problémy celého štátu, celej tejto doby. Ale to ešte by nič nebolo. Keď som si pozrel toto tu a hovorím, wow, zase Beránek. Idem tuto a nájdem, tu sú facebookové skupiny, všetko, stretnutie, toto, transparentné účty. Tak pozerám transparentný účet, tak poďme, transparentné účty, dáte si, transparentné účty. Tak, dáte si tu Slovensko na prvom mieste, wow, 18 000 eur ešte majú zostatok. Hovorím sa, kúrnik, ľudia posielajú 20, 10 eur, dobrá myšlienka určite, hej, všetko. Ale čo? Dajme si debetné výdavky, hej. A tu som natrafil na veľké nezrovnalosti. Tu, jak bol október, jak to vzniklo, tak kúkam, trička, plagáty, dobre, 1000 eur, okej, okay, hej. Nejaká boľanská, nejaké plagáty, trička, plagáty, 4, čiže už máme 7 000 eur, 6 000 eur na tričkách, hej, 6 000 eur na trička zaplatili a teraz pozor, Podium 4850, ale to je ako firma Podium, hej, to je záchody 700, hej. Mne to bolo vždy zvláštne, že jak títo revolucionári už vedia, že koľko ľudí príde, že už vedia, že aj záchody treba, hej, vedia, že veľké reproduktory, niekedy, keď človek mal myšlienku, to prišiel, to stáli, hej, dáte tam jeden reproduktor, alebo to, hej, a pracujete, ale títo to mali ultra profi, hej, záchody, všetko. MIP, okamžitá platba 3400, čo to všetko platili, si hovorím. A zase Podium, 4800, čiže už cez 9000 eur stalo len Podium. A viete, čo to bolo Podium? To bolo ozvučenie. Len za ozvučenie 9000 eur, čo nazbierali od ľudí. 9000 eur. A ja si hovorím, čo je toto? Tak čítam. Security, toto, hej. Víte, dneska napríklad, tu dneska vyberal 14. januára, niekto vyberal vo Vranove nad Topľou 500 eur, asi potrebovali na vínečko, bum, vyber kartou 500 eur, hej. Ale nevidíte nič, účet transparentný, ale čo bolo za 500 eur, kúpené nevidíte, hej. Ale čo tieto veľké výdavky? Tak som išiel hlbšie a natrafil som na video pana analytika Beránka. Na video, to môžete ísť aj tu, keď si na tej stránke transparentné účty chcem podporiť, tu máte zoznam podporovateľov, hej. Ale tu aj dáte organizátory a prídete tu na jeho YouTube, hej. Tak tu nájdete o protestoch a novej strane. A toto si ideme teraz analyzovať. Tento košický protest, ktorý bol, ja som vyhodnotil som no, ho. No, poďme analýzu. No. Ako nie. I na všetky videá, keď ide v aute, majú priemerný čas 40 minút. To znamená, od bodu A do bodu B, kde sa premiestňuje, je to od 40 do 60 minút premiestňovania a vtedy to točí. Ale teraz si uvidíme chytrosť a múdrosť pána analytika. Úspešný, nebol neúspešný. Prečo tento... Aha. Dobre, ideme ďalej. Idem hneď k meritu veci. Aj s organizačným výborom, ktorý momentálne má 5 ľudí, no, sme zaregistrovali po Betri lietať nejaké... Po tomto videu si pustíme ešte, alebo vám ukážeme ešte ďalšie údaje o pánu Barankovi. Fámy, klamstva, výmysly. No, ono je to takto. Tu píše, dobre, Beránek ani nevie, že má dať prednosť, však on nevie iné veci. Vy ste nám posielali na ten protest peniaze
ako sme vynakladali s tými peniazmi, to všetko vidno. Tam je transparentný účet, asi to všetko môžete pozrieť. Od prvého eura, ktoré došlo, až po posledné minúte. Áno, áno. No poďme na to. Poďme. Zaregistrovali sme napríklad to, že ozvučenie bolo predražené. 9000. Že boli lacnejšie ponuky. No boli. A teraz počúvajte. Boli. Ale aj boli aj drahšie. Áno, však vždy sú aj 18 000 eur. Bola ponuka za 12 000. Vy si viete predstaviť, že niekto robí protest a minie 9000 eur na ozvučenie? Na tisícku ľudí, ktorá tam je? 9000 eur? Ja mám reproduktor, ktorý som kúpil z vašich príspevkov za 1200 eur, myslím, stálo. Dosah má cez 2-3 tisíc ľudí. Úplne ultra sila, hej. Tu ho mám, ja mám pripravený kedykoľvek do akcií, hej. Oni vyzberajú od ľudí peniaze a minú 9000 eur na reproduktor. Na, nie na reproduktor, to by im, keby minuli na vlastný reproduktor, by im slúžili na ďalšie akcie. Ale oni len na jednu akciu minuli 9000 eur na ozvučenie pár stovek ľudí, ktorí tam stáli. Však to je chore. Ale počúvajme jeho vysvetlenie. 1000 eur. Bola ponuka za 5000 eur. A bola ešte jedna ponuka za 5000 eur. Áno, ale oni zobrali za 9. Ponuka za 18000 eur samozrejme bola irelevantná. Za tých 5000 eur, takto. My sme na to robili výberové konanie. Interné výberové konanie. On ešte nie je ani v politike, ale už robí interné výberové konanie a bere rovno nezmysel. Miesto toho, aby požiadal svojich podporovateľov, aby mu reproduktor požičal, ja by som mu požičal vtedy. Hej? Keby Baránek ma oslavil, ideme, bere môj reprak, ten ozvučí všetko. Hej? Na čo im je profitechnika? Hej? Oni, bum, iba prenájom. Čiže keby Baránek raz mal stranu, a čo chce mať stranu, a bol v politike a riadil tento štát, už tu vidno, ako uvažuje. Nie radšej kúpiť a používať opakovane, radšej si prenajímať, predražene prenajímať. Také, aké teda vidíte, ktoré sa niekedy pretriasajú v médiách, ale interné výberové konanie. A v tom našom internom výberovom konaní sme mali termín, dokedy musia prísť ponuky. Oni nerozmýšľali, ako ušetriť. Musia interné výberové konanie, doklady na webe nie sú. Pán Baránek, dajte na web tie ponuky, ktoré vám prišli aspoň. Lebo tie firmy, ktoré sa teda tej súťaže zúčastnili, museli v nejakom časovom predstihu vedieť, že či boli vybratí, neboli, aby si vedeli zháňať, keď sú neni vybratí, iné zákazky. To sú logické. Tá 5000 eurová ponuka, ktorá tam bola, ktorá došla mailom, takisto tá bola z Košíc, len bola, ja som není na to odborník, ale máme v organizačnom výbore človeka, ktorý tomu rozumie. Bola teda, nie že podhodnotená finančne, ale poddimenzovaná. Poddimenzovaná. Oni mysleli, že príde celé Slovensko. To znamená aj techniku na ozvučenie pol východného Slovenska možno. Tam, tí, ktorí z vás boli v Košiciach, teda viete, o čom hovorím. Na to námestie, kde sa konal protest, tá ponuka bola poddimenzovaná. Áno, nemali by... Poddimenzovaná v tom zmysle, viete, ako to funguje, vyfakturuje sa 10 a vráti im 5, alebo 3000 im vráti. Takže keď by vyfakturovali 5, vrátili by iba 1000, nemali by sa z čoho chudáci rozdeliť možno. Hej? Tak bola poddimenzovaná, to tak rozumiem. Vylúčili. A bola ešte jedna ponuka za 5000 eur takisto. No, nízka, no. Dokonca to bolo vo fáze, že ja som teda bol ochotný ísť sa pozrieť do Košíc a stretnúť sa s tou firmou, ale logická podmienka bola, že nám pošlú teda mailom tú ponuku. Áno. Mailom. Všetko mailom. Údajne tá firma podľa toho sprostredkovateľa sa nechce zúčastňovať tejto našej súťaže, čo samotné o sebe bolo pre nás veľmi podozrivé. Ale čo bolo ešte horšie, nedodali nám nielenže mailové podklady, mailovú prihlášku, prihlášku,
ale nedodali nám ani parametre a ani názov. My sme si nevedeli overiť tým pádom relevantnosť nejaké referencie tejto firmy. Jasné. Idete na operačný sál, hej, lekár vám povie 500 eur operácia, slepé črevo, toto, a vy sa budete piť, a jaký skalpel, a jaké toto, a jaké tamto, a to vám dodal tekutinu do toho, a budete zisťovať po internete 3 týždne, až vám slepák odíde a exnete, hej, to je. No. Tak prišiel, povedal ozučiť na meste, povedali ozučíme na meste za 2000, za 3000 a vybavené, čo sa ďalej starať, hej. A keby to nepodarilo sa, tak nedostanú peniaze, nie? Je to zdyhanie, ale vieme konkrétneho, kto to urobil. Hej. Oni? Parametre. Sám priznáva, že nevie, čo je čo, ale on chcel zisťovať parametre. Na internete nevedeli sme si overiť tie paty, výkony. Jednoducho to nešlo. Však im zavolám. No tak samozrejme, kvôli Fatamorgáne, nikto Fatam. Z nás nepocestuje z Bratislavy do Košíc. Deň po uzavretí tých termínov, len na to, aby nakoniec zistil, že možno, že je to takisto, jak v prípade tej 5000 eur firmy, ktorá bola vo verejnej, teda v našej súťaži internej, že to je nevyhovujúce. Hej? A nevidel som dôvod, prečo sme nemohli ten mail dostať. On ešte ani v politike není, ale interné konanie prebieha perfektne. A ako nerozumiem tomu. Na základe toho, ale začínajú vznikať fámy. A fámy? Že sme vybrali príliš drahé ozvučenie, no. Príliš drahé, ak príliš drahé, Česi mali na Václavách ozvučenie 9 za, 5 000. Neviem, 7,5-8 tisíc eur, lenže bez DPH. Bez DPH! My sme ozvučili teda za 9600 z DPH. Bez DPH, no neviem, ale jednoducho... On nevie, ale sumy lietajú. To by som klamal teraz, lenže u tých Čechov to bolo trochu iné, lebo oni tam mali spriaznené firmy, ktoré im tú cenu ako nejak urobili, hej. A jednoducho my nežijeme v Čechách, no, žijeme na Slovensku. Áno, presne, tak. Čo sme mali v dispozícii, sme vybrali ponuku, ktorá bola, tuším, 9600 eur. Je to na tom transparentnom účte. Toľko má podporovateľov ten Baránek, že stačilo napísať, kto nám pomôže za... A veď, ja vždy, keď som niekde išiel, sami ste mi nosili, toto ste mi donesli, predržovačky, tam to donesli, niečo poslali, som kúpil za absolútne ekonomického režimu. To sú ceny, ktoré sa nevymykajú absolútne cenám, ktoré jednoducho za takéto podujatia sú. Ako argument, že na niekoľko hodín, no to je jedno, tá firma tam musí prísť, musí to postaviť, musí to zabezpečiť. A príde 500 ľudí na protest. Takisto, náš protest trval takisto dlho, jak protest na Václaváku. Áno, to je možno trvá rovnako dlho, jak protest v Singapúre, v Brazílii teraz, hej. Proste to je meritko. Cenovo to bolo zhruba porovnateľné, lebo ja som to preratával kurzom nejakým, kde je ten kurz zase iný tej českej koruny. On tu vysvetľuje. Takže dneska by sme sa dostali možno na 8800, alebo 9200. O stovkách hovorí. No, takže to sa nedá ako takto hodnotiť. A čo je najpodstatnejšie... Všetko, čo tu je povedané, iba omáčky kolo toho, že obrali ľudí o peniaze. Čo je veľmi podstatné, išlo o asi všetky filmy, teda, ktoré sa prihlásili, boli renomované, nejdem spochybňovať. Ale túto firmu sme si vedeli overiť, robí to dlhodobo. Ktorá to je? Robí ozvučenie koncertov v hudobnej skupine Maduár. Wow, to tak to už hej. Čo to je Maduár, je to hudobná skupina bratov Maduár. Matinkovcov. Oni sú známi aj ako tá platforma Hovorme spolu. A keďže oni mali dobré skúsenosti, no tak boli to referencie, tak my sme zobrali toto. Čo sa týka takýchto vecí totiž... Takže zase brali kamošov, hej? Takí, čo im vedia prefakturovať. Nespravodlivo. V tom organizačnom výbore rozhodujeme jednomyselne. Čo sa peňazí týka, vždy jednomyselne. Není to väčšinové hlasovanie. Väčšinové hlasovanie vždy bolo, keď sme, ja neviem, odhlasom, mali vizuály
na protest, hej. No tak tam niečo mohlo vyhrať v pomere, ja neviem, 4-2, neviem, jak tie hlasovania prebehli, hej. Ale zásada je, a tá platí doteraz, ak ide o peniaze, musí byť jednomyselný súhlas celého organizačného výboru, aby následne nevznikali fámy, nevznikali nejaké ohovárania a tak ďalej, ktoré napriek tomu, ako vidno, vznikli. Všetko jednomyselné. Lebo niekto chcel presadovať niečo, čo ale mačku vo vreci. No tak máte 4 živé mačky a 5. mačka je vo vreci a vy ani neviete, či to je mačka. No tak tých 4 mačiek, ktoré vidíte. To je celá veda. Ďalšia logická vzniká bola ohľadne prerozdeľovania peňazí. My sme na úvod z týchto protestov sa dohodli, že peniaze, ktoré ostanú, teraz počúvajte, na ďalší protest. Vyzbierali 30 tisíc. Alebo ak ďalší protest nebude, a ak nebude 25. budeme sa musieť teda poradiť, čo s nimi. Ich dáme buď na detskú onkológiu, alebo do nejakého hospicu, nejakým hospicom, to je vec dohody, alebo do nejakých detských domov. Á, čiže oni, tí ľudia, čo im posielali peniaze na protest v Košiciach, počujete, ja tu nemám osvetlenie, ja vám ukážem, jak toto vyzerá. Ja tu mám 3 monitory, toto, pivnica, všetko staré, storočné. Pardon, že to padá, nemám žiadne profesionálne osvetlenie, iba také, čo som ja tu podával. Ale čo chcem povedať, oni vybrali peniaze na to, aby bolo na Slovensku lepšie. Odrazu už sú tam nejaké problémy, nazbierali 30 tisíc eur, 10 tisíc vydrbali za zbytočné ozvučenie, hej. Stačilo jeden reproduktor, keď si kúpili za 1000 eur, silnejší, nie ten taký čínsky, ale keď kúpili kvalitný reproduktor, majú to i na ďalšie akcie. Oni namiesto toho vyhodili 9 tisíc, 10 tisíc do vzduchu, zostali im okolo 20 tisíc eur a teraz čo s tým? Rozdelíme sa? Lebo sú aj také, tam on to bude hovoriť. Alebo čo s tým? Čo s tým? Kde to použijeme? Lebo už bude podozrivé, že ďalší vzduch za 10 tisíc, hej? Jak si to vyťahneme do svojich vačkov? Dajme to na charitu! Ale tí ľudia, na akú charitu? Tí ľudia, čo posielali peniaze, dávali na vaše aktivity, aby ste bojovali proti tomu, čo sa tu deje. Nie, aby ste zobrali od Jožka a poslali to na charitu. Čo to je? Čo to je za uvaha? Čo vôbec takýto človek mu to skrsne v hlave? Ja chápem, sú štúdie, však ja mám tiež som mať riešiť tieto veci, po 60-ke atrofia mozgu a tak ďalej, hej, všelijaké demenčné ochorenia, ale toto, keď toto je ešte príčetné, tak proste... Ktorý ma upozornil včera, prevčerom, doktor Weiss, advokát doktor Weiss. Weiss! Že pokiaľ my to nemáme ako občianske združenie v nejakom popise činnosti, pomoc napríklad detským domovom, hospicom, alebo... Jednoducho povedané, občianske združenie má nejakú činnosť, napríklad pomáhanie občanom, toto. Vy si môžete hocičo popísať, čo vás napadne. Dneska napíšete, schválite, dáte to do registra, zaoberieme sa tým a tým, hej, a použijete to na to, hej. Ale to robíte. Weiss, slovutný advokát Peter Weiss, hej, ďalšia scéna alternatívnej scény v úvodzovkách, mu povedal, nemali by ste to použiť, lebo to nemáte predmety činnosti, nejaké charitatívne, ale keď sa to robí jednorazovo, hej, kto by ich za to stíhal, že pomôžu, keby aj použili na onkológiu, na charitu, na čokoľvek, kto by ich za to, ale ako pokutu by im to dal, keď to združenie aj tak je ničotné, hej, zobrať, keď už chcú fakt použiť peniaze na charitu a to nám poslať. A nie, a tu advokátska, no omáčky, lebo hutajú čo s peniazmi. Hej? No tak počúvajme, čo povedal im Weiss a predmet činnosti rozšíriť a toto rozšíriť. Týmto zdravotníckym zariadeniam, že tie peniaze nemôžeme na to použiť. Čo je blbé, ale neviem, ako to obísť, pokiaľ by sa ten proces 25.2. nekonal. Možno sa to dá obísť, že sa to tam doplní, hej, do toho popisu činnosti, neviem, naozaj neviem. Ale pokiaľ ten protest nebude, určite vymyslíme... Čo s peniazmi? ...porade správniky, aby to bolo v poriadku, určite vymyslíme mechanizmy. A najlepšie, keď príde Deloitte & Touch
A ešte aj auditorskú správu za ďalších 5000 eur na to vyhovotovi. To bude úplne ideálne, aby ste boli čistí. Takto sa to robí v politike. Chcete dostať tam, kde sme sa dohodli na úvod, na začiatku toho celého. A to bola verejná dohoda, o ktorej vedia všetci, ktorú takisto vedia celý. Ja som nevedel, to prvýkrát. Takže nehovorím nejaké tajomstvo, a nehovorím nejakú lesť, alebo niečo podobné. Ďalším takým hoaxom, ktorý som zaregistroval, ono sa to nešíri masovo, ale aby som to vysvetlil hneď na úvod, bolo, že ja tie peniaze chcem použiť na politickú stranu, ktorú plánujem založiť. No už ako bez urážky, priatelia, ale väčšiu kravinu ťažko vysvetliť, lebo ja tu pôsobím 10 ročia, doslova 10 ročia, a tí, ktorí sledujete politiku, to viete, zo všetkých politických analytikov, ktorí sú na Slovensku, pôsobím najdlhšie. To, že ma mainstream odstrihol, to neznamená... No, to je pravda. To je pravda, že pôsobí najdlhšie. Však tu boli aj články o tom. Hej. Pozrime si, ja to iba strihnem, aby sme to vedeli. Tuto. Jan Beránek. Je už 4. rok, to bol 2016 rok, najcitovanejším analytikom, presne jak som povedal. Rebríček najcitovanejším analytikom od 2013 vedie Beránek od agentúry Polis Slovakia, hej, a tak ďalej. Spoločnosť Newton Median vzorky vybraných skúmala. Media vyjadrenia Beránka zverejnili 250 príspevkoch. Bol zďaleka najcitovanejším analytok, kde má 149 zmienok. No a teraz ide robiť politiku. No tak pozrime sa ďalej a pochopíte všetko. Akože tu stále nie som, hej, tak pôsobím napríklad takto. Cez videokanál, na ktorý je shadowban, ktorý je upozaďovaný, takisto... Áno, že ho aj blokujú a tak ďalej, no. Takže mne celková sledovanosť z celého, ja neviem, čo má 150 tisíc, na 50 tisíc, to sa nesťažujem, taký je fakt, ale ani to nesúvisí priamo s týmto, hej. Presne. Poďme ďalej. No, aby som si ja na sklonku kariéry... Počkajte, kde to je tá cesta? No a... Pozrime sa tu. Aby som si ja na sklonku kariéry takto... poviem to naozaj tak, dosral meno. No, tých pár tisíc meno je dosrané po mojej relácii. Aby som išiel použiť na stranu, mi ozaj za to, ale ozaj za to nestojí. Samozrejme, že tie peniaze, ktoré tam boli, ja som na úvod ja som hovoril, že by som rád, ak to bude možné, dal tým členom organizačného výboru odmenu nejakú odmenu, lebo naozaj to robili na úkor pracovného času. Ja na úkor pracovného času robím už 15 rokov. Toto moje video má označenie 15x9, hej? 15x9, lebo 15 rokov robím videa. 15x9, hej. Ja mám kopec inej roboty, hej. 15 rokov robím videa. 15 rokov. Všetko na okolo, po uliciach, na úrady, na súdy. 8 hodín niekedy som sedel na pojednávaní. Nikto mi za to nedal ani euro. Sedel som tam na úkor svojho času, čo som mohol iné veci a roboty robiť. Sedel som a on ide rozdávať odmeny, že mu pomáhali organizátori. Však tu o to ide, že to robia pre spoločné dobro, aby sa žilo Slovákom dobre, ich fanúšikom dobre, ich rodinám dobre, hej, tak na čo im sú peniaze, hej. Samozrejme, treba na náklady a tak ďalej, ale jednu akciu nevedia spraviť bez peňazí, to je trapné. Tu herci, umelci chodia spievať pre detičky v detských domov zadarmo a títo nevedia jeden protest spraviť zadarmo. Preto aj tých 10 tisíc eur na predraženú zvuk. Nejaký ušlý zisk. Takže ak sa dalo, tak sme to, ale takto, to neboli sumy 4000, 5000 eur, hej, to sa bavíme o sumách 100, 200, alebo ja neviem koľko eur, ktoré oni fakturovali, ale to boli oprávnené nároky, hej, oprávnené nároky. Keď, ja neviem, niekto namiesto toho, aby si robil vo firme svoju robotu, napríklad, ja neviem, školenie, máme človeka, ktorý robí školenia, hej, no a tak, z toho žije. No, čo tie školenia robiť nemohol. Tak čo? Ja som mu preplatil asi pätinu alebo šestinu z toho ušlého zisku. Jasné, tam sú tie sumy.
tých 200, 300, 500 eur, čo sme tam videli niekde. Ale čo chcem povedať? Hovoríte, a z čoho budeme mať na benzín, aby došiel na akciu? A toto. A ja hovorím, a z čoho majú na benzín tí ľudia, čo chodia ako diváci na tú akciu, podporovatelia tej akcie? Z čoho majú tí ľudia, čo dajú 10, 20, 30 eur im pošlu? Tých sa kto pýta? Tak preto už len morálna povinnosť ľudí, ktorí organizujú takú akciu, je to robiť zadarmo. Hej. Nie to, čo posielate na Gini, ja tu ledva som stíhal roky, ja som musel predať auto, tamto, toto, aby to nejak fungovalo, elektriky, internety, hej, informácie, dotovať a všetko. Nula pre mňa. Hej. A títo si to rozdávajú odmeny. Však toto je hrozné niečo. Za tie práce, ktoré vykonával v prospech organizácie tých protestov. Ešte dokonca aj na tom sme grločili, lebo nám tam naozaj ľudia posielali peniaze 5 eur, 10 no. eur. Vesne. To bolo evidentné, že... Len nevedeli, že to je na charitu. Keby ľudia vedeli, že takú charitu, nedajú vám ani nulu. Lebo riaditeľ také charitatívnej organizácie, však to bolo kopec škandálov, hej? Bum. Nadácia taká, charita taká, to... Viete, aké tam majú platy? 4, 5, 7, 8 tisíc eur som dokonca videl. Riaditeľka nejakého onkologického fondu pre detičky a zbierku robili od rodičov. Ale prvé na výplatu riaditeľke, hej? A potom ešte sekretárke a potom ešte takému to a tajomník a onen, hej? Čiže najprv vyzbrajú 100 tisíc, ktoré si rozkradnú, hej? A zvyšok ide na detičky, čo už skoro tam nič není. To sú ľudia, ktorí sami možno pre seba nemajú, ale chceli aspoň symbolicky také niečo podporiť. A len posledná hyena by išla spreneverovať takéto peniaze. A len posledná hyena napríklad môže žiadať šestinu z toho, čo ostalo, lebo aj to sa stalo. Mal tam niekoho, asi boli šiesti, a z tých 18 tisíc, 3 tisíc eur chcel niekto z tých šiestich, lebo ja tam vidím piatich. To je ten šiesti, napíšte mi. Čo chcel šestinu od Baránka za vyzbierané peniaze. To by ma zaujímalo. To je jak Vasky. Vasky, keď som mal prezidentský večierok, prišiel tam fanúšik, dal tam 400 eur do banku, hej, na toto, aby bol na chlebičky, na toto, na víno, hej, na pivo. Chodili tam, všetci tam mali zadarmo, celý večierok u nás, hej. Celý večierok bol u nás zadarmo a sekundu. A Vasky prvé, čo prišiel, Vasky prvé, čo prišiel, natiaľ ruku, že daj mi polovicu. Hej. Odporné. Kvôli mne tam ľudia prišli na prezidentské, a on chcel polovicu, a hovorí, že aj tvoji ľudia to konzumovali to. Najprv zaplaťme náklady, až čo zostane, ti dám, ale to, toto isté robilo Vasky. Hej. No. Sekundu, hneď idem iba na toaletu, rozmýšľam, dáme trochu pauzu, vydržte. Počkajte, pozrite sa, či sa to dá prerušiť. Počkajte. Počkajte, dá sa to prerušiť niekde? Dá sa to niekde prerušiť? Vo vysielaní, pardon, mala hygienická prestávka, už ma tlačilo. No, takže znova som tu a pokračujeme, hej, pán Barankovi. Takže o politickej strane. To sa nedeje, ani sa diať nebude. Peniaze sú tam. Každý deň si ich môžete pozerať, kontrolovať, ako sa s nimi nakladá. Aj keď právne my ich môžeme už teraz akože použiť, ako ale ako doktor Weiss mi to vysvetloval. Doktor Weiss. Niekto poslal peniaze, no tak poslal peniaze, tak ako my už s nimi môžeme viac menej voľne nakladať, ale ani k tomu sme nepristúpili, lebo sme si naozaj vedomi toho, že veľa ľudí to možno mal 2 5-eurovky v peňaženke a poslal nám 3 eurá. Hej? No. No, ako boli určite darčobe, ktorí poslali viac, ale všetkým patrí rovnaká vďaka. Teraz tie politické strany, priatelia, tu ešte musím najprv hovoriť o nejakých ďalších somarinách, ktoré sa, a to sa teda konkrétne mňa týka. Ja som sa dozvedel pred pár dňami, že na mňa sú nejaké videá s prostitútkami a videá, jak som ožratý. No, k tomu druhému najprv. No, poďme. Videá, ako
je niekto ožratý, je internet plný takých videí, ako jasne. Či to bol predseda, bývalý predseda Európskej komisie, či to boli naši politici a tak ďalej a tak ďalej. Takže to nič na Slovensku neobvykle. Ale v mojom prípade je to blúd, lebo od 1.11.1993 nepijem. Predtým som to skúšal, zistil som, že to neviem. A keď to raz neviem, tak to nerobím. Snažím sa... Čiže nevie piť, to znamená, že keď je pil, možno, že je agresívny, alebo čo. Možno preto, jak som povedal šoferu, aby nemal fľašku v ruke. Veci, ktoré neviem, nerobiť. Mne vždy sa mi to darí, niekedy si myslím, že to viem a robím to, pričom to naozaj neviem. Hej? Ale to už je ten omyl v tej dobrej viere, že človek myslí, že niečo vie a až následne zistí, že už toho, ale úplne. Ale presne povedal, že všetci pijú. Tuto pozrite sa Hanzelova a Kelova. Dobrý. Oni pijú víno stále a robia správy. Naša novinárka tuto novo data. Nie? Pani Kovačič. Hanzelová som stále dať na ňa. A nie si Kovačičová? Kovačič Hanzelová. No hej, ale Kovačič, nie Kovačičová. Nie? Vítajte pri Dobrom ráne. V dennom podcaste denníka SME moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Most HIT nesúhlasí s tým, aby na inaugurácii prezidentky bol aj neúspešný kandidát Martin Daňo. Podľa nich je nevhodné, aby tam bola osoba, ktorá sa v minulosti vyhrážala novinárom aj politikom a sociálne siete zaplavuje pravidelne konšpiračnými teóriami a bludmi. Hanzelová. Dívky chodí v šatech, skrep do šídu a ja se z tých dívek divne pominu. Poďte sa, ja preto pustím, aby si videli. Quick question na Daňa. Vieme, z čoho vlastne žije a z čoho financuje tie svoje aktivity? No ja musím na toto povedať tiež exkluzívne pre mojich followerov, že teda minule mi hovorila, neviem hovoriť kto, ale je to novinárka, v kuse ožraté, že videla rozsudok. A pozrite sa, Kelová víno, za chvíľku bude Hanzelová víno. Kde sa nejaký podnikateľ priznal, že zaplatil Daňovi niekoľko tisíc eur, aby chodil s kamerou šikanovať úradničku, ktorá mu mala dať povolenie na stavbu nejakej developerskej akcie. Že vlastne ona mu nechcela dať pečiatku, lebo nesplňal proste, neviem, či územný plán, alebo už čo tam bol problém. Takže on si najal Martina Daňa, aby chodil robiť to, čo robil presne na tom úrade vlády, že 3 hodiny všetci tam šikanoval proste tých chudákov ochrankárov. Tak chodil každý deň s tou kamerou šikanovať tú pani. Kým tá pani nedala výpoveď, neprišiel tam niekto nový, ktorý sa nechal uplatiť a nedal mu pečiatku. No a na mňa v rozsudku to je, že to niekto vypovedal, že takto to bolo. Takže to je jeden zdroj jeho príjmov zrejme a druhý zdroj vyplynul, tuším, streamy. Myslím, že Monika Todová o tom už viackrát hovorila, že peniaze mu vraj posiela aj Marian Kočner. No a o tom vypovedal vlastne aj Petr. A teraz pozrite sa, a teraz Hanzelová. Rozmýšľam, že jedna časť bola neverejná v kauze zmenky, ale teraz. Rozmýšľam, že či to spomínal. Všetko pije. Korda, opity, to niekde bolo, to sme jej dávali tiež, Korda bol opity, nie? Tuto pozrite sa. Jeňo, ideš. Všetko, toto tu robíš pravý. Jenom Evžen, lovec žen, s neformálním púvavem. Tenhle Evžen, lovec žen, používa antispray. Takže má pravdu, aspoň niečom, pán Beranek. Takých videí je tu kopec. Rána s Fanty s Helenou, no a hned měl zelenou. Vyslídil si Elišku přímo v jejím pelíšku, i když spadne lavina. Aj, to je taká sranda, no dobre, takže ideme ďalej. Ale úplný idiot, hej. To sa stane každému. Ale keď raz viem, že niečo neviem, tak to viem a nerobím. Proste nerobí a to, radšej šofér. Viem, že neviem piť. Tak nepíšem. Bodka. A viem presne dátum 1.11.93, lebo ten sa spája s niečím iným. 1.11.93. Vec, ktorú tu nebudem zverejňovať. A preto si ale pamätám, že to bolo 1.11.93. Takže, a potom samozrejme, ako môžete piť, keď bývate tam, kde bývam, v obci, ktorá má možno 100 obyvateľov, a možno ani to nie. A najbližšiu pohotovosť máte 50 kilometrov a máte malé deti.
A viete, malé deti, to hoci kedy tomu vystrelí teplota na 39-40 a teraz hystéria, samozrejme, rodičia. No, nemôžete, ako vy musíte byť neustále schopní nasadnúť do auta a utekať so zlomeninou do nemocnice, s vysokou teplotou do nemocnice, ja neviem s čím, s prehotnutým sklom do nemocnice. No, je to tak? No. Z pohárika. Čo sa týka... Druhá vec je dobré, áno, ja verím, že keď sa na mňa niekto pozrie, povie si tak, tento chlašťák tu, alebo možno mám také črty, keď som neostrihaný, neoholený. Áno. Horší prípad je, že môžem mať také črty, aj keď som ostrihaný a oholený. No čo mám robiť? No, tak keď vyzerám ako pravidelný, notorický konzument alkoholu, no. Napriek tomu, že som abstinent, nenarobím s tým nič. Takže takého si vybrali na politické analýzy a všetky médiá ho citujú, hej? A pritom viem, odkiaľ vyšla táto fáma, viem presne od ktorého politika, no povedz. A od ktorej skupiny, okolo ktorého politika táto fáma... Možno od Fica, keď poznal, keď si ho tam nasadil. Keď príde na to, ja to poviem, ešte na to neprišlo. Tak ako neprišlo na to, ešte stále som nekomenoval. Aj tie fantasmagorické úvahy o ozvučeniach a o nárokoch tak. Na šeštinu peňazí, ktoré ostali a takéto hlúposti. Čo sa týka politická strana veci, že s prostitútkami. A že prostitútky, no, počkaj. Takto. No. Ja ako bielý heterosexuál, k čomu sa stále hrdo hrásim. Tak to máme aspoň niečo spoločné. Mal som veľmi rád ženy. Ženy mám rád samozrejme doteraz. Ale teda už samozrejme sa inak správam, inak k tomu pristupujem. Ale nikdy som sa neznižil tomu, niektorí z vás možno, hej, ja to nikomu nevyčítam, pre mňa to bolo ponižujúce, aby som si išiel lásku kupovať. Lásku, keď sa sex. Ja som prvý a posledný krát v živote bol vo verejnom dome, keď som bol systémový programátor, to som mal tak popri, popri svojej práci, keď som robil programátora Deloitte Touche a teda programátora. Tak v legiách, v francúzskych legiách platia legionárom, aby chodili do verejných domov, aby boli pokojnejší a tak ďalej. Hej. Tak možno tu Deloitte Touche dával kredity týmto analytikom. Programátora som robil na SVŠT. Ale to som mal popri, hej, tak si privyrobiť, ako Deloitte Touche dobre platil, to zase môžem povedať. A to bol boom vtedy osobných počítačov, všade sa kupovali osobné počítači, no, ja za embarga a tak ďalej, no tak som tam bol inštalovať počítač. A ani som sa do vlastne verejného domu ako takého nedostal, lebo tá kancelária nebola samozrejme v tom nejakom asi bare, alebo čo tam mali, neviem, keďže som tam nebol. No ale bol som v kancelárii toho, čo ten verejný dom prevádzkoval. Tam som mu nainštaloval a teraz ma zabite, či už to boli Windowsy, ja si nepamätám, alebo to bol MS-DOS, alebo sem tam som skúšal DR-DOS. Tí, ktorí si pamätajú, vedia, o čom hovorím. Bola to otrocká robota, lebo dneska, keď robia, ja už to nerobím samozrejme, ale dneska, keď skladajú počítač, alebo keď si vypukli, pokiaľ to nemajú, tak žiaľ nefungovalo, vtedy sme to mali nechať. A vlastne, ani na čo to hovorím, tak to by... No, omačky, aby sa zabudlo, čo chce povedať. Poďme na politickú stranu. Pred neviem, koľkými rokmi. No. Aha. A toto je fakt dobré. Baránek inštaloval počítač bordeli. Áno, tak ale to bola tá návšteva toho verejného domu. No, takže ako, dobre, počúvajú toto video a pozerajú ľudia, ktorí ma poznajú od mladá. No teraz, politická strana. Sú to ľudia, ktorí vedia, bol že... Bol u oligarchu. Ktorý sa kamarát. Bol som a som a som do dnešného dňa vyznavačom toho, čo mi povedal jeden môj fanúšik, jeden 90... vyše 90-ročný kňaz, umrel ako 100-ročný a sa tak rozprávali a vtedy samozrejme aj o ženách, ja som bola debata o tom, ako sa vyrovnával s celibátom a tak, hej. A on mi povedal teda, aké to bolo a hovorí mi, vieš, Janko,
Pán Boh nestvoril nič krajšie ako nahé ženské telo. A ani nevedel, ako hlboko som mu musel dať za pravdu. Takže toto je to. Hej. No poďme na politickú stranu. Pridaj. Takže môjho pretrasenia sa s prostitútkami. A pozrieme si. Pokiaľ vám ich nezostrojí umelá inteligencia, lebo ona to už dokáže. Jaj, že on asi drahé, nás pripravuje, ale že keď jeho fotky budú nejde. Už bohužiaľ sa dostávame do situácie, kedy naozaj nebudete schopní rozoznať, ale o tom je veľa článkov, tak si to vygooglite, čo už dnes dokáže umelá inteligencia, nebudete schopní rozoznať. Že, ja neviem, či ten klúny herec, ktorého vidíte v nejakom, na TikToku, v nejakom šotíku, či naozaj má tú červenú sukňu na sebe, to sú problémy, tak kreplo, no poďme ďalej. Alebo politickú stranu, prosím. Konštrukt umelej inteligencie, bohužiaľ, dostávame sa do takého sveta. Ale normálny analogový alebo digitálny záznam nič takéto o mne nemôže priniesť, lebo taký nemôže existovať. Teraz tej politickej strane ako takej. No konečne, teraz poďme na to. Politik Jan Baránek. Som KDH zakladať, čiže zakladal KDH a Kresťanskú úniu, dve politické strany a ešte VPN. Čiže tri politické strany zakladal. Na 90% zorganizoval Kresťanskú úniu. Mhm. Do žiadnej strany som nestúpil, pre mňa politika vždy bolo niečo, čo som vnímal tak trochu dehonestujúco, lebo som videl x ľudí, ktorí boli nímandi, ktorí boli hlúpi, ktorí boli vychcaní, ako sa trepú do politiky, aby sa na chrbte niekoho zviezli do parlamentu, či už na to využili Dzurindu, Mečiara, či už na to využili Fica, Matoviča, ja neviem koho. Hej. Pre mňa politika bola nočná mora. Ja si pamätám, koľkokrát stalo sa mi, že som sa zobudil zo zlého sna. Ten zlý sen bol o tom, že som v politike. A už prišiel. Už sa stane a realita. A o tom uvažujem, je to len a len preto, a teraz vám poviem pravdu. No. Ja mám výtlak, aký mám. No. Práve som povedal, ktorý neviete, že moje verejné prejavy podliehajú tzv. Shadow banu. Skratka ma upozadňujú. Verejnoprávne. Mainstreamové médiá ma zrušili, lebo som nemal kompatibilné názory na očkovanie. Nemám kompatibilné názory na rusko-ukrajinský konflikt, keď sa snažím hľadať nejakú, možno ju nenájdem nikdy, objektívnu pravdu. No, tak ale taký je život, čo už s tým narobíme. No, poďme. Uvedomujte si, aký máte výtlak a chceš niečo potom spraviť, si povedi, chceš do politiky. Ďalej. Hej, buď to skúsite ešte inak, ano. Alebo, jak som už x-krát povedal, mám doma tri kone, na ktorých som už pomaly rovne sedel, alebo sa na tých vykašľate a idete sa venovať rodine. Výtlak 500 ľudí v Košiciach. A budete si jazdiť na koni. Za 9000 ozvučenie. No, to je výtlak. Keď som, aký som, viem, že by ma to prenasledovalo minimálne v tom, že stále by som sa do tej politiky aj z toho koňa nejakým spôsobom zabrdal, snoril v tom. Tak som si povedal, že dobre, založím ešte jednu politickú stranu, ale na rozdiel od tých prvých dvoch do tejto vstúpim a budem v nej lídrom. Ó, líder politickej strany. Poďme na to. Tak Beránek politik, teda už nie analytik. Nejakých tých bohatých ľudí, ktorých mena všetkých poznáte. A bolo to až zábavné, no, lebo ja tých ľudí teda poznám všetkých. Uh-huh. Čak s niektorými sme vyrastali, jedného z nich poznám od maličky, od mladosti. Uh-huh. A teda nie som len tak sa stretol, ani nešlo ani o to, že s takým bohatým oligarchom sa stretol. Stranu, ale popri v debate pri cigarete som mu teda spomenul. Pri cigaretách. Na čo mi on povedal, áno, že to ja ťa podporím, lebo fakt tou korupciou na tom Slovensku a s týmto všetkým, a to je podnikanie, treba niečo robiť. No, ja som myslel, že mi niekto dal iné uši, alebo vymenil človeka, čo oproti mne sedí. Lebo čiže nemá problém sa s nimi? Nejdem ohovárať takto. Gratričkovať? A meno som teda nepovedal, ale ako, no.
oligarcha, ktorý skrátka má rôzne kauzy za sebou. Ďalší sa mi snažil. Takže s nimi na pokurku chodí. Ešte ani cen nedal, ale už sa mi snažil vysvetliť, kde koho, akého človeka si dá a čo bude v budúcnosti. No. Tomu som povedal, že čo ho sám povedal všetkým, tomu som povedal, že nedáva peniaze mne, ale dáva peniaze na to, aby sme spoločne zlepšili Slovensko. A keďže nemôže dať peniaze on, lebo nemôže ísť do politiky on, lebo nemá dobrú povesť, tak nech dá peniaze. Aha. A aspoň si vykúpi niektoré hriechy z minulosti. Takže takto chodí Baránek. Vybrať peniaze od korupčníkov, oligarchov, mafiánov, kto vie, kto so zlou povesťou, možno aj vrahovia, to nevieme, hej, keď majú zlú povesť, hej, ako majú zlú povesť. A daj, a ja ich použijem, na, no však ja s tým tiež nemám problém, keby to, ale tu sa ku všetkému priznáva. Ako tu píšu mnohí, bielý kvoň Smeru. Na čo mi on povedal, že ale toto mu ešte nikto nikdy v živote nepovedal. Na čo som mu ja povedal, no tak to počuješ teraz odo mňa. No, tak toto pokračovalo. Zase len peniaze. Beranek sú len peniaze. Ale skončil som s tým teda, že mám 0 eur. No daj. Teraz poviem opačnú stranu. Naši priatelia, súperi, rôzne tí progresivistickí. No, poďme na to. No, ako to slušno povedať, keď je niekto vymletý. No, neviem to slušne povedať. Skrátka, tí progresivistickí aktivisti... Čiže on, keby povedať, robil teraz politické analýzy a príde také progresívne... Ja nemám rád progresívne Slovensko, Sasku a takéto veci, hej. Ale keby niekto teraz prišiel a on má voči negatívny, predpojatý vzťah, ako on môže robiť? Samozrejme, že im bude dávať nízke politické preferencie, hej. Ako agentúra, o ktorej si ešte ukážeme, aká to je agentúra. To budete, to skončíte na zemi ležiac, buď v šoku, alebo v smiechu za chvíľu. To tak. Oni majú k dispozícii milióny, oni majú k dispozícii médiá, oni majú k dispozícii aktivistov. Jasne. Oni sú schopní vygenerovať si peniaze na svoje ciele, ktoré chcú presadnúť. Či to je LGBT, XYZ, môžete tam dať aj grécku abecedu. Z toho, tejto agendy sa nedostal nič. Existujú, lebo oni to dosiahnu. Alebo či sú to green dealy, podobné nezmysly, totálne nezmysly. Oni peniaze na to nájdu. A my, akože my tí konzervatívci, ale my sme tí normálni. My sme tí, ktorí sa snažia zachovať tú tradíciu klasickej rodiny, ktorí tvrdia, že Green Deal je nezmysel a dovezie nás k ekonomickému kolapsu. A je to tak. My nesme vygenerovať schopní nič. No, takto. Aspoň niečo pravdivo. Poslali ste na ten protest peniaze. Ako hlboko si to váži. Ale teraz sa bavíme o politike. Lebo vyťahol som, bo nechcel platiť tých vydriduchov okolo, tak vyťahol 9 tisíc a kto vie, jak povyplácal on ich. Voliči republiky, voliči hlasu, voliči... 9 tisíc za reproduktor. To bolo určite široké spektrum voličov. V tomto prípade, ale sa bavíme o politike, a áno, asi som naivný, asi som čakal na osvieteného oligarchu, alebo veľkopodnikateľa, osvietený oligarcha. Nemusí to byť kresťan teda, ale konzervatívca, ktorý si povie, áno, ja chcem, aby tu na Slovensku ostala takú... Baránek hľadá osvieteného oligarchu. Nájdite osvieteného oligarchu, spasia Slovensko. Chcem, aby Slovensko ostalo suverénou, alebo sa znovu stalo suverénou krajinou. Chcem, lebo sú tu moji rodičia pochovaní, ja tu budem pochovaný, moje deti tu ostanú po mne žiť. A tak ďalej. Hej. Normálne veci, ktoré boli dlhé, dlhé roky normálne a stali sa zrazu nenormálnymi. No. A čuduj sa svete, toto sa vám nepodarí. Keď som zakladal Kresťanskú úniu... No, toľko sa nám založil, však už len tá logika. On zakladá strany a potom robí... predvolebné prieskumy, však to je chore. Tak som povedal, ja som to nie nestúpil. Celý tento štát vyzerá jak Baránek.
celé Slovensko vyzerá jak baránek. Kto pozrie na mapu Slovenska zo zahraničia, alebo čo sa tu deje, vidí takého bezprízorného baráneka. Povedal som im všetkým, že keď neurobia oni to, čo tu treba urobiť, a to vtedy nebolo takéto aktívne, nebola vojna na Ukrajine, nebol COVID, nebol Green Deal, a keď bol teda v menej agresívnej podobe, že to bude musieť asi urobiť ja. No, nechce sa mi, samozrejme, tak nechce. Ako, niekto, keď ide do politiky, nemá výprava, že nechce a nechá sa prosiť, hej. Musí sa mi chcieť, tak toto poviem. Lebo v končnom dôsledku tu žijú moje deti. No, dobre, to sme už, poďme. Žijú tu 4 moje deti a nechcem, aby odtiaľ to odišli napríklad, hej. Môj starší syn mi to tak nejak už x-krát naznačil, že keby sa dalo, on okamžite vypadne odtiaľto. A vo vás vznikne otázka, čo sme im tu nechali, čo sme im tu urobili, hej? Aká krajina to je. Vrátim sa k tým peniazom, osvietený oligarcha. Doslova by som povedal k tomu kriminálnemu hoaxu, že využiť peniaze z protestov na vznik politickej strany. No, ja vám teraz poviem, aj to som povedal v Kresťanskej únii pred x ľuďmi. Prečo zakladám politickú stranu? No. Mal som dva dôvody a mám ich doteraz. A žiadne iné nemám. Chcem pomôcť, naozaj pomôcť tejto krajine, aby to bola krajina, kde sa dôstojne bude žiť, kde sa zachovávajú židovsko-helensko-kresťanské tradície a kultúra, kde naozaj každý bude mať nárok na dôstojný život, tak jak má štát Bhután v ústave nárok pre svojich občanov, nárok na šťastie, som presvedčený. 20 rokov pokrýva Smer a on to bude hovoriť, aby sa to žilo lepšie. 20 rokov to pokrýva, čo Smeráci urobili, hej. Už len názov Smer, sociálna demokracia. Hej. Smer, sociálna demokracia. Je tak zhovadelý názov, hej. Tu preto všetci si tu robia názvy, všelijaké názvy, ale nekorešponduje to s realitou. Ale na oko, to sú sociálni demokrati, hej? Ale vnútro skazené, prehnité, sami oligarcha, same biznisy, kšefty, kriminálne živly. O tom, že do našej ústavy sa musí dostať veta, že každý občan Slovenskej republiky má nárok na dôstojný život. Pod slovom dôstojný samozrejme si môžete predstaviť čokoľvek, ale vieme ho ako tak zadefinovať. No, len potom, kto je občan? By som najprv treba definovať, kto je tu občan. Prvá vec. A druhá vec je, povedal som to tam vtedy pred rokmi na Kresťanskej únii, chcem mať moc takú, aby na východe Slovenska vznikla jedna moderná onkologická nemocnica, kde sa bude liečiť aj nie štandardnými metodami liečby rakoviny. Čiže, ako všetka čest, hej, aj úprimnú sústra, všetko, hej, jeho manželka stonula, ako myslím, pred 3 rokmi, alebo tak. Hej. Čiže vidíte, Baránkov individuálny cieľ je jedna nemocnica. Hej. Tu není cieľ celé Slovensko toto, lebo tu, čo tu vyrieši jedna nemocnica? Tu postavila už nemocnicu Penta, tam postavili nemocnicu tam. Nemocnica stojí, len ľudia naši sú porozchádzaní všade po zahraničí. Hej. Kvalitných lekárov tu máte málo. Proste, čo tu zase o nemocnici ide hovoriť? Hej. Však dobre, každý máme nejaké individuálne ciele, všetko, hej, ale tu treba zmeniť celý tento politický systém, volebný, všetko. No, počúvajme ďalej. Toto je unikátne video, kde sa Baránek priznal ku všetkému. Ktoré sú k dispozícii. Sú tam neuveriteľne schopní lekári. Ja som tam na tom východe Slovenska. Áno, šarlatán. Nehovorím, mal ten asi aj ličnú manželku, hej. Všetko v poriadku. Ale tie experimentálne liečby. Pamätáte si, ak to bola kauza 2-miliónového eurového lieku, čo aj politici sa bili do prs, že oni ho treba kúpiť pre 5 babatok alebo tak. Hej. Aj tak by vyústilo tá liečba v smrť bábetka na hlavu 2 milióny eur, 10 miliónov dokopy. Hej. Nič by to len to predĺžilo utrpenie. Dokonca liek, ktorý bol, to som bol po tom videu, liek, ktorý bol už zakázaný v mnohých krajinách, lebo namiesto liečby vyvolal smrť a vedľajšie účinky nezlučiteľné so životom a tak ďalej. Potrebovali sa ešte
vývoj zaplatiť, tak chceli nanútiť, aby slovenská vláda zaplatila 10 miliónov alebo koľko za liečbu, ktorá by bola nezmyselná, ale tie bohaté skupiny, ktoré riadia zdravotníctvo, by z toho vyťažili, aby bolo na vývoj a výskum. No proste nezmysly. Čo tu teraz o tom tu rozpráva? Počas choroby mojej manželky spoznal lekárov, ktorí sú doslova schopní neuveriteľných vecí, menuj, vy ste povedali zázrakov. Menujte lekárov. Samozrejme, a nebudem preto mená hovoriť, niektoré sú samozrejme non lege artis. Non lege artis. Akože to... Hej? Ja uznávam každého špičkového lekára. Viete, koľkých sú? Aj na východe, v Košiciach, Prešove, Humenné, tu. Hej. V zlých podmienkach pracujú všetko, ale len preto, že tento systém vytvoril tieto podmienky. Hej. Nevedia, chcú pracovať, robia, hej. Všelijaké, a nebudem ani hovoriť, hej. Ale tento tu, že aj tých šarlatánov tam dať. Ale keď máte politickú moc, viete postaviť nemocnicu, viete zmeniť zákony. Áno. Jeho strana Smer to mala takú politickú moc, že tu jediný, kto stavia nemocnice, je Penta. Tak to dotiahli. Nie štát, súkromníci. Moje dva dôvody. Ja čo potrebujem, mám. Ja ako naozaj viac nepotrebujem. Ja naozaj, ako viete, tri kone napríklad. Ja som už dostal všetko. No, ja som teraz povedal a hneď ma tu začali napádať, že som, ja neviem čo. No tak, dobre, nejdem sa k tomu vyjadrovať. Takže keďže mám na politickú stranu nula, politickú stranu... A ešte toto tu niekto dobre píše. Keď sa vrátim k tomu inštalácii počítača vo verejnom dome, takže to bol bočak, lebo keď bol zamestnaný u zamestnávateľa Delete a Touch, tak to robil asi ako bočné zamestnanie, ako kšeft. Alebo keď to robil pre Delete a Touch, pre najväčšiu editorskú firmu, jednu z najväčších vôbec, hej, čo robia biznisy so štátom a tak ďalej, tak potom musíme pripustiť, že oni inštalujú počítače na miesto do úradu vlády a softvery vo verejných domoch. Toto je dobré, čo tu niekto... Toto je... To sa musíme pozrieť. Idiot bojovať dreveným mečom proti tanku Tiger, aj keď je z druhej svetovej vojny. Takže zvolil som inú cestu. Áno. Zdrevený sa opadol proti tanku, sa neoplatí. No. Konzervatívny. To je iba taký, jak minister Naďa, taký chodia. So samopalom proti tanku. Dnes konzervatívne, skôr náhľadíme slovom normálny, so zdravým, normálnym sedliackým rozumom, think tank. O, think tank. On založil think tank. Rozmýšľajúci tank. By generoval priatelia, ako vidíte, zaketal som zabudol sa. Odbočiť. Dostal som sa na maďarské hranice. Na maďarské hranice. Takže sa otočím. Dobre, on sa vozí len ktorý tak. Ktorý by generoval jednoducho dopravný prístupok. Odborné Pozrite materiály, sa. Odborné texty, napríklad, teraz. Čo sa týka Green Dealu, o ktorom som presvedčený, že okamžite ho treba zrušiť. Prosím vás, nemudrujte mi, že sa tu otácam cez nejakú plnú čiaru. No, to je nič. Omylom. No, ešte to aj nakrúti. Ktorý by napríklad vygeneroval novú ústavu, o ktorej potrebe som hlboko presvedčený. Ktorý by vygeneroval návrh nového volebného systému. Ktorý by vygeneroval napríklad návrh jeho na think tank a celoštátnu trust, mozgový trust, ktorý zlučil, vygeneruje všetko. Potravín, inak povedané, sebestačnosť. Áno. No, čo spekné reči, to všetci vieme. Príklad. My dnes fungujeme tak, že keď niekde na Orave si v decembri dáte tú 120 gramovú paradajku, tak len aby ste vedeli, o čom je Green Deal a o čom je idiotizmus predstaviteľov EÚ. Tá paradajka, keď príde zo Španielska a vyčíslite to na naftu, jedna paradajka spotrebuje na to, aby bola vypestovaná a dostala sa k vám v prepočte 5,5 čajových lyžičiek nafty. Wow. Podatočne nahrávam, tu som sa povedal. Nečajových, ale riadnych povie. Nejde o 5,5 čajových lyžičiek nafty, ale o 5,5 polievkových lyžičiek nafty. No, tak to len na ilustráciu.
Ja som skáčknul, takže ja som k tomu napísal také programové tézy, veľmi múdro, ktoré ešte nezverejní, majú ich k dispozícii členovia toho občianskeho združenia alebo think tanku. Takže som vytvoril sekcie, odborné sekcie, napríklad odborná sekcia na návrh novej ústavy, tam je samozrejme odborným garantom docent Drgonec, odborná sekcia na energetiku, tam je pán Holienčík a plus dvaja českí priatelia, pán Noveský a pán ešte, jak sa volá ten druhý, spomeniem si za chvíľu, Štepán. Tie mená z vás, tí, ktorí sa pohybujete v energetike, určite veľmi dobre poznáte. Máme sekciu samozrejme na zdravotníctvo, kde som oslovil profesora Hrušovského, kde som oslovil svojho priateľa, bývalého riaditeľa univerzitnej nemocnice Mirabuchu. Zahraničná politika, to som si zobral ja, keďže som bol zahranično-politickým komentátorom a myslím si, že sa teda v tých geopolitických súvislostiach ako tak orientujem. No. Máme tam tú sekciu pre Green Deal. Všetky témy obsahujú. Počkaj, ja preskočím. No a takto by som v tých sekciách mohol pokračovať. Dobre, som preskočil. Napríklad profesor Šafín. Všetko. Profesor Šafín východných Slovanov, nazviem. Slovani. Konzervatívnej politickej strany. To je jediná podmienka, ktorú som schopný akceptovať. Asi preto nemám nič. No. Aha. Tak ale, čo už. No, takže toľko, priatelia, k týmto rôznym fámam. No, to nie sú fámy, to sú otázky. A neviem, či som nejakú fámu nezabudol. V živote tie dve fámy som vám povedal, o politickej strane som vám povedal. No, o kurvách tiež. O mojom zámere, to som teda nehovoril ešte verejne, prvýkrát som to teraz verejne povedal s tou onkologickou nemocnicou. Verejne, no ja som to hovoril vtedy v tom pléne, alebo jak to v tom zhromaždení Kresťanskej únie. Veľa ľudí tam počulo, že toto chcem. Že sa to nerealizuje, no tak ja už nesom pri Kresťanskej únii z tých dôvodov, ktoré zverejňovať krátka nebudem. Nepomohlo by to nikomu a ničomu. No takže tak toto je. Ako to bude, nevieme, ale jedno viem. A týmto uzavrem toto video. Poďme. A ideme na netvrdím, že som to ja, ktorý je vyvolený. To naozaj nie. Nie. Ako ja som lucidný, ja viem, že žijem v bubline. Všetci z nás žijú v bubline. Liberáli, alebo títo kultúrni marxisti majú svoje bubliny. Ja mám takisto svoju bublinu. V mojej bubline sú ľudia, ktorí mi hovoria, choď do toho, my ťa podporíme, ale to je moja bublina. Áno, to není realita. Aspoň niečo, že chápe. Takže ani nemám veľké oči, nemám, ozaj netrpím mesiáským komplexom, lebo systém, ak má vygenerovať mesiáša, že to není Boží syn, hej, on ho skôr či neskôr vygeneruje, len strašne veľa ľudí na Slovensku si myslí, že oni sú tí mesiáši, ktorých ten systém vygeneroval. Polovica tvojho združenia. Polovica združenia Baránka sú mesiáši. Tam podľa mňa. Keď si pozrite ten zoznam, tuto organizátori, toto všetko sú títo, čo tvoria tie tézy. A čo to podporujú, tam to sú ďalší. A že tuto ďalšia vyvolená Krajníková. Hej. Tak teda. No poďme do počúvať. Oni nimi nie sú. A takisto vieme objektívne, a ja to viem teda objektívne, že je vysoká pravdepodobnosť, že ani ja ním nie som. Praskla v Košiciach. Takže nebudem si tu malovať nič na ružovo, ale problém je inde, nazvime ho problém je v štatistike. No, presne. Na to, aby systém toho niekoho vygeneroval,
musí to byť tak, jak som povedal, alebo jak poviem, že je veľa povolaných, ale málo vyvolených. Wow! Musí nás byť veľa, aby sa možno jeden uchytil. No. Aby urobil, čo tu treba urobiť. Aby to urobil tak, ako to treba urobiť. Áno. Hej. Odpad na bok. Pokiaľ, ja čistím odpad. Ale nenájdeme tie peniaze, tak to nebude. Presne, lebo systém, ja spoločenský systém založený na peniazoch som nevymyslel ja. A keď hovorím o peniazoch, hovorím paralelne o tom, že naši súperi majú milióny eur k dispozícii. A teda keď o tých peniazoch hovorím, hovorím o nich preto, lebo sú absolútne nevyhnutným predpokladom zviesť s nimi boj. Aj keď nerovný, ale vôbec ten boj, alebo súboj. Kde on vlastne ide? Ten súboj sa vozí a vozí. On je nerovný samozrejme v tom, že vás nepustia do mainstreamu, že vás budú ďalej shadow banovať, že budú ďalej robiť takéto tieto veci, ktoré robia, hej? No už poďme, ale aspoň tak ešte minúta. Niečo budete mať v rukách. I s holým zadkom sa nedá. A teraz nehovorím o sebe, ale hovorím o tom nejakom, kto to má urobiť. Áno. Či som to ja, alebo niekto úplne iný. Mm-hmm. Ak si nejsme schopní sa do istej miery obetovať a dať tie peniaze takisto, jak ich dávajú oni, peniaze, naši súperi, ale sme schopní mudrovať pri robení praženici o tom, že čo všetko tu treba spraviť, a keď príde na lámanie chleba, mať milión výhovoriek, milión podmienok, a to teraz hovorím o tých oligarchoch, a mať milión dôvodov, prečo radšej nie, alebo prečo sa to nedá, ako áno, potom sa na to vykašlíme. Lebo to znamená jedno jediné. My nejsme schopní obhájiť si svoju doterajšiu, síce s reptaním, to si tu kúpení len o mudrovaní. Keď vieme, že náš nepriateľ má celú divíziu tankov, alebo náš súper má celú divíziu tankov, my nenasadíme proti nemu kavalériu, ale budeme hľadať tanky. Áno. A keď nemáme tanky, tak minimálne pancierové peste, ktoré sú možno stonásobne lacnejšie, ale sú účinné. Tak. Ale keď nejsme schopní ani tohoto, možno sa to vykašlíme a odovzdajme im krajinu. Problém je, že osoby typu Denny Kollár, tuto Beránek a ďalší, hej, to sú všetko. Tuto. Sú tu výnimky, hej. Vždy medzi tými sú zamiešané výnimky. Drgonec to je výnimka, podľa mňa. Keď nemáte nejakú stareckú onu. Harabín, čiastočne tiež výnimka, hej. Ale toto ostatné, toto tu, hej. Toto, čo tu vidíte, toto sú tí, čo sú špinavé zbrane. To znamená, to sú zbrane, tak jak posielajú sprachnivené zbrane na Ukrajinu bojovať, vybuchujú vám v rukách. Miesto toho, aby slúžili, vás poškodzujú. Čiže toto sú poškodzovatelia toho, čo chcete vy všetci. Hej. Lepší život. A títo vám tomu určite, nie jeden z týchto, nehovorím, že všetci, nie jeden z týchto bránia. Hej. Poškodzovatelia. Špinavé zbrane, ktoré používate, aby ste zabránili, pod nich sa skrývate to. Hej. Miesto toho, aby ste sami išli sa postavili tomuto systému, tak sa skrývate za tieto tu Bajan, Belousov a Filo, hej, a takýto, za nich sa skrývate, ale sú to špinavé zbranie, ktoré vás namiesto pomoci len poškozia. Takže tak, no ale čo chcem povedať? Agentúra Polis Slovakia, Finstat. Pozrieme si to ešte trochu podrobne. Ja iba chcem povedať, jak hovorili, že najcitovanejší politik, sa pozrite sa, tu tomu robili Barankovi rôzne one. Barankovi robili rôzne one, že jaké prieskumy robí, hej, však tu, pozrite sa, aprílovi, všade mal tú agentúru Polis. Aprílový prieskum Polis Slovakia, Hlas vedie pred Smerom. Dodneska, pozrite sa, apríl 2022, dodneska robí prieskumy tento človek. Dodneska robí, kto vyhrá voľby a tak. Ostupom sa. Stále robí to isté. Stále to isté. Hlas, Smer, vysoké volebné výsledky, všetko. Stále to isté. Sekundu. Čiže logika je aká?
Pardon. Logika. Logika je jaká? Dodneska robí Baránek prieskumy pod agentúrou Polis. Ďalší, pozrite sa tu. Pluska. Zase, jaký dátum? 2022, 5. december, teraz. Volebný prieskum poriadne zamiešal karty. Parlamentné hroby by vyhrala Hlas a Smer SD. Hej. Všetko robí kto? Tu sa pozrime. Vyplýva to z telefonického prieskumu agentúry Polis Slovakia na vzorke 1058 ľudí starších ako 18 rokov. Baránek robí prieskumy. Všetky médiá, ktoré teraz pracovali tam aj presmer, to dávajú ako bernú mincu. Hej? Baránek. Ten, čo vy k nemu hľadáte, to je váš spasiteľ ďalší. Tento robí protesty. Tento. Jak môže takýto robiť agentúrne protesty? Toto. Ale pozrieme sa pozrieť. Lebo čo mne je do hlavy je toto. Polis, Slovakia. Finstat. Pozrime sa. Zisk, tržby, hospodárske výsledky. Čo to je? Zisk 0 euro, tržby, nulové tržby. To znamená, žiadni zamestnanci, nič. Žiadne obraty, nič. Nerobí, nič. Keď si pozrieme aj ďalšiu firmu, pána Baraneka, to by sa mali zobrať iné orgány, hej? Polis Slovakia. Dáme si úplný, dáme si Baraneka. Má tu ešte druhú firmu. Stredisko empirických štúdií. Pozrime sa na stredisko empirických štúdií. Bum. Obraty. 25 000 eur toto. Hej. Ale všade uvádzajú agentúru Polis. Hej. Keď si dáme aj register, účtovný register účtovných závierok. Dáme si Polis Slovakia. Tuto. Dáme si účtovníctvo za minulý rok, dáme si toto, dáme si výkaz ziskov a strat, nula, nula. Žiadny zamestnanci, nič. Ako on robí prieskumy, pán Beránek? Zrejme Beránek sám telefonuje 1000 ľudí, mi chcete povedať? Alebo si prieskumy vymýšľa? Jak to funguje, keď nemá žiadne obraty, žiadne nič a všetky médiá uvádzajú Polis Slovakia ako hodnoverný zdroj? Cez koho to robí? Cez koho? Stredisko empirických štúdií? No poďme sa pozrieť. 2021, register účtovných závierok, výkaz, strana, aktív, pasív, zisky. Pozrime sa. Tržby 25 000. Pozrime sa na nákladové položky zamestnanci. Tržby, zamestnanci nula. Žiadne odvody sociálne, nič. Čiže služby 500. To má náklady 25 000. A 25 tisíc, čiže taká čistička. 25 tisíc vyfakturoval, 25 tisíc 123 zaplatil. Hej? Nikto nevie, čo to je. Hej? Iba finančná správa a štát vie, čo to je. Čiže povedzte mi, čo sú to za prieskumy? To robí Baraník sám, alebo mu ich niekto píše? Ako ich vyrába? Hej? Keď nič vlastne nerobí. A z čoho on potom má zisk? Z čoho platí? Dane by ma zaujímalo. A tak ďalej. Hej. Toto je podstatné, čo tu treba sa pozrieť. Kto robí politické prieskumy? Viete, kto robí politické prieskumy? Ja som na to prišiel. Je mnoho zdrojov, ale povedzme si o takomto napríklad. Hej. Pozrite sa. Jedno, počkajte sa. A otvorím si aj druhé. Ja som to prasne hľadal. Vám to uľahším. Písal napríklad pán Daniel Budinský. Daniel Budinský, nejaký blog, hej, pekný, tu je. Vidím, že nie všetci sedia a nič nerobia. Sú aj ľudia, ktorí píšu. Politológ Jan Baránek. Pri každej významnejšej politickej udalosti voľby kauza sa v slovenských médiách takmer súčasne sa objavuje meno Baránek z agentúry Polis. Aj napriek tomu, že v slovenskej verejnosti vedia politické analýzy od krčmových stolov, už menej vadia politické analýzy vyšetrovaného prírodovedca. Vždy, keď televízny rozhlas zasne politológ, Baránek z agentúry Polis, krv mi pení v žilách. Počujete ma, tento pán Dudinský, to je môj človek. Rovnako, keď si prečítam argumentáciu politológa Baránka v mienkotvorných denníkoch,
celé roky to fungovalo. Pri ďalšom čítaní textu abstrahujeme to, či Jan Baranek hovorí, píše k veci objektívne alebo od veci asubjektívne. Dôležité je jeho titulovanie zo strany médií. Zrejme prijatie tituly politológ samým sebou. Alebo Jan Baranek všetky médiá upozorňujú na to, že nie je politológ a tieto ho napriek jeho negatívnemu stanovisku naďalej titulujú politológ. Politológ nie je každý, kto sa nejakým spôsobom vyjadruje k politickému dianiu na Slovensku, ale potom nemáme na Slovensku alkoholikov, ale politológov. Politológom je človek, ktorý úspešne absolvuje vysokoškolské vzdelanie v študijnom odbore politológia. V lepšom prípade, takže aby sme vedeli, kde to žijeme, koho uznávate, bieleho koňa, politikov. Politológom je človek, ktorý úspešne absolvuje toto odbore politológia, v lepšom prípade človek, ktorý sa okrem štúdia teórie venuje praxi. Lebo žiaľ, máme na Slovensku aj politológov, ktorí o politike vedia menej ako RNDR Jan Baránek. Základom a neodmysliteľnou podmienkou je pre oslovanie človeka politológom je pridelený vysokoškolský titul. Jan Baránek podľa dostupných informácií disponuje vysokoškolským titulom RNDR, čo je doktor prírodných vied. Hovorím, počítať v takom lese a nie ľudí v parlamente. Politológia je jednou disciplínou samostatne štatistickým úradom SR vedená ako študijný odbor. Politológ je absolventom vysokoškolského štúdia. Tu vám dám celý článok, si čítajte. Tu máte článok o Baránkovi. Baránek. Štatistickým úradom vedená politológ je absolventom štúdia v tom odbore, v čom sú absolventi po ukončení štúdia vydané doklady a najmä vysokoškolský diplom. Disponuje politológ Jan Baránek dokladom preukazujúcim jeho vzdelanie v štúdium odbore politológia, čo by opravňovalo používanie titulok politológ. Agentúra Polis Slovakia ani Jan Baránek nedisponujú verejne prístupným web priestorom, preto sa o vzdelaní Baránka dozvedáme len z portálu Pravda. Bratislav Vidiek majú spoločný iba jazyk. Denník Pravda, Robert Kotian, 13.3.2010, uverené tu. A hospodársky klub v prípade druhého zdroja samostatný Jan Baránek neguje životopis oslovenie sociológ a politológ. Perfektné. Fakt, že Baránek samého seba za politológa považuje podložený jeho výzvu k politológovi Marušiakovi. Z prvej relácie z prvej ruky RTVS 11.12.2013, kde uviedol, citujem, ja nie som ekonóm, ani vy nie ste ekonóm, tak poďme ďalej k tým politickým veciam, hovorí Baránek. Ak by nie, potom by bez ekonomického vzdelania síce Baránek nie je ekonóm, ale mohol by byť ekonomickým analytikom. Na obhajobu relácie treba uvieť, že moderátorka takto Baránka netitulovala, aj keď iný moderátor RTVS celý deň takto na Jana Baránka ako hostia z prvej ruky upozorňoval. Takmer všetky mienkotvorné médiá na Slovensku z času na čas označia Baránka politologom. Viete, ako to funguje, preto ja vždy hovorím. Jak je ten eštebák Pavol Múdry, najväčšie novinárske eso na Slovensku, eštebák, my sme vyhrabali jeho veci z archívu EŠTV, potom ma nenávidel, potom som išiel na čiernu listinu, nikdy ma nemohli o mne písať, nič, lebo som urazil najväčšiu novinársku ikonu, že bol EŠTV a tajil to o sebe. Hej. Pavol Múdry, o to tu ide, že robil faktúry pre monopol, jak je jadrová vyraďovacia spoločnosť a tak ďalej. Alebo si do novín dávajú inzeráty štátnej firmy a takto korumpujú médiá, aby hovorili o Baránkovi. Napríklad čítate, kúpte elektrínu od elektrárny, plyn od plynárny, inzeráty, ale na to slúžia, že potom za inzerciu dostanú pokyn, príde vám politológ Baránek, povie, že Smer je najlepší, že Hlas je najlepší a označte ho za politológa hodnoverného a tak ďalej. Hej. A všetci sa potom riadia, prieskum, títo vyhrávajú. Nejaký Polis Slovakia. To musí byť veľká agentúra. Agentúra, ktorá má nulové obraty, nulové zisky, nulové dane. Toto je to. Avšak v ostatnom čase prikláňajú sa k označeniu politický komentátor či analytik. Neexistuje. Však jednoznačná hranica zlomu. To je z moment, do ktorého sa označovali politologom a od ktorého už len analytikom. Preto nadiaľ Petrová stav, v ktorom sa prírodovedec stal politologom. Toto je najväčší prerod na Slovensku. Toto je. Ale také tu sa tenisky môžu stavať do parlamentu, hej. Nebudem ani hovoriť o tých. V ktorom sa prírodovedec stal politologom. Mnohé médiá prezali texty agentúry SITA, ktoré Jana Baránka veľmi rada oslovuje ako politologa. Tento text je možné pohľať z otvorený list mienkotvorným médiám, ktorý si dodnes nevšimli, že RNDR Baránek nie je absolútne politický ved. No, a tu máte oslovenie Baránka politologom. Kotleba je problém, tvrdí politolog, zdroj portál. Zrušenie mimoriadnej schôdze je hlúpe, tvrdí politolog, zdroj portál, web noviny. Ne? Všade politolog Baránek. Prechádzka chce zmeniť KDA, z rady odišiel. Zdroj hospodárske noviny, hej. No, všade politolog sa vyjadruje na všetky témy. Aby to nebol novinár, tak novinár príde, drbne mu mikrofón pred ústa a politolog
Baranek už má napísané vopred, čo má povedať, povie, no podľa súčasnej kroky Roberta Fica sú najlepšie, kroky Roberta Kaliňáka sú najlepšie, hej, je to vhodné pre štát. A takto celé 10 ročia vám tu ovplyvňujú mozgy. Hej, takýto prírodovední politológovia. Hej. Tu Darwin, keby bol taký Darwin mudrý, jak mudrý je pán Baránek, tak by ste dodnes nevedeli, jak sa vyvíjali živočíšne druhy. Hej. To je hrozné. Jaj, Takže takýchto tu máme. Tu ďalší. Alchymisti z prieskumu verejnej mienky 2 zúčastnení reagujú. Posledný brod prieskumu verejnej mienky vyvolal pekný ohlas. Vrátane troch agentúr analytikov. A Dubeci. Vidíte, Dubeci. Minul som stretol, so mnou nerad rozpráva Dubeci. Ako skôr by som povedal, nerozpráva. Dubeci ma neznáša, ale o týchto veciach sa musí rozprávať. Cieľom prvého blogu nebolo zhodiť všetky prieskumy verejnej mienky alebo aj kvantitatívne metódy. Oni hovorili asi blog o politických agentúrach. Ne? A tu hovorí, a tu pôjdeme na Baránek. Prejdeme však k reakciám analytikov a agentúr. Bude to kúsok dlhšie scrollovanie, ale nechcel som nejako editovať. Niektorí odpovedia sa vyjadrím pod nimi a na konci textu. Jan Baránek. Jan Baránek z Polisu napísal do diskusného fóra nasledovné. Hej. Tuto písal, tuto Polis Slovakia je takmer výlučne realizuje prieskum verejnej mienky. Aha, tuto je. Nezvyknem to robiť a teraz by som si dovolil zareagovať. Reaguje Baránek. Napriek tomu, že autor textu je politicky zaradený, hej? Asi Dubeci robil blog o Baránkovi a teraz Baránek reaguje na Dubeciho alebo na ich zistenie, že agentúry sú podvod. Poukážem teda iba na niektoré nezrovnalosti. Agentúra Polis oficiálne sídli v panelákovom byte v Ružinove. To povedal asi Dubeci, tak si naštvaný tento. To je pravda, v mieste môj trvalého bydliska, keďže som majiteľom agentúry. Takže už tu je klamár Baránek, lebo aj v obchodnom registri všade má zapísané trvalé sídlo, ale býva na inej adrese a ľudia nevedia, kde býva, či je, ani verejnosť neinformuje o tom, kde býva prakticky. To je jedno. Štúdie odkaz sa vykonávajú prieskumy, máme v Devinskej vsi. Autora zaujíma aj business model Polisu. Nechápem na čo, ale prosím. Takže a jak tam vykonávajú v Devinskej vsi? Sú tam u niekoho v nájme, dali im priestor nejaká politická strana, lebo už to nie nemajú nič. Hej. Čiže sú tam zadarmo. A keď zadarmo, tak ten, čo im dáva zadarmo, by mal platiť daň z toho, že im to dáva zadarmo, ako keby prijal odplatu za nájom. Čiže už tam niekto robí daňové podvody. Hej. Ďalej, kto telefonuje tým ľuďom? Zadarmo dobrovoľníci prídu a z dobrovej vôle. Tu chce peniaze Baránek pre tých, čo organizujú protest v Košiciach. Hej. Ale pre tých, čo asi robia telefonické prieskumy, kto koho bude voliť, tí pre neho robia zadarmo, tí pre tých nechce nič. To je zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. Ale prosím, Polis Slovakia takmer výlučne realizuje prieskum verejnej mienky za politické strany Slovensko pre politikov kandidujúcich vo voľbách do NRSR, parlamentu prenských kandidátov. A hor to horšie, keď mu dávajú kešové peniaze tí politické strany, aby neexistovalo prepojenie Baránek a politická strana, ktorá si zaplatí prieskum, tak mu dávajú keš, tu máš 5000 eur, tu máš 10000 eur, len nedávaj to do účtovníctva, ale potom budú hovoriť, že strana si to kúpila, tak bere peniaze na čierno a to je ďalší podvod. Hej? Takže tu by sa mali na Baránka zamerať. Hej? Marketové prieskumy nerobíme. Venujeme sa takmer 100% politickým prieskumom. Inak povedané, sme úzko špecializovaní agentúrou na politické prieskumy verejnej mienky. No však jasné, najlepšie peniaze. Čo sa klientov týka, je to snáď jasné, menovať ich nebudem. Tu je odpoveď, z čoho Polis Slovakia žije. Je na zvážení čitateľ, či taká špecializácia je výhodou alebo nevýhodou. Vzhľadom na množstvo zákazov od politických subjektov si dovolím tvrdiť, že naši klienti to vnímajú ako výhodu. Jasné, sama korupcia. Hej. Najväčšiu korupciu páchal. A teraz tu bude oné. Nemá právo na jednu sekundu v verejnom priestore Baránek. Na jednu ďalšiu vetu v mienkotvorných médiách nemá Baránek. He, čo tu vidíme. Tu je aj dôvod, prečo nemáme web stránku. Nemáme na niečo zverejňovať. Už jasné. Realizované prieskumy sú výlučným vlastníctvom našich klientov a nie agentúry. Ale prečo? Však keď nejaká silná strana mu dá zakázku, má dobre, tak nech to vidno. Lenže viete čo? Takto sa maskujú stopy, aby nikto nič nevidel. Radšej nič zverejňovať, aby nikto nič nenašiel. Polis Slovakia navyše musí prísne dodržiavať diskrétnosť, zatiaľ na 100% úspešne chránime to, aby nám neukli informácie jednotlivých konkurentov. Pre jednotlivých konkurentov. Ďalej, pokiaľ by to bolo, to sú argumenty Baránka, možno šoféroval, kým toto vymyslel, čo to napíše. Pokiaľ by nám to stále nebolo jasné, Polis Slovakia nepotrebuje žiadny marketing. Jasné, však keď ho založila Smer, tak vám mu ho podsúva peniaze a vybavené. Na trhu je od roku 99, všetci relevantní klienti o nás vedia. Prosím vás.
Ako môžete, čo sa tu deje zase? Sekunda. Jaj. No, ako môžete porovnávať našu prácu s prácou nejakých freelancerov v reklame, dizajne, manažmente a ešte upresnenie. My nerobíme normálny komerčný biznis. Politika má svoje špecifika a veľmi citlivo musím vnímať aj všetkých odlišne sa aj pre normálnym komerčným biznisom. Čo sa týka, nie raz som už aj verejne povedal, že pokiaľ nevznikne na Slovensku nová organizácia do stávajúcej Polis Slovakia nestúpi. Dôvod, keď vznikol Polis v 99. roku, jedinou starosťou vtedajšieho vedenia organizácie bolo ako Polis Slovakia ako novú konkurenciu zlikvidovať. Jasné. Ďalší dôvod, pokiaľ Sava nezačne riešiť čudesné výstupy niektorých predvolených frekvencií, niektorých agentúr, nevidím žiadny dôvod vstupovať tam. Aha, Slovenská akadémia vied, alebo čo to je Sava. Ale ubezpečujem vás, Polis Slovakia držia všetky príslušné štandardy. Štandardy politikov, ktorý to. Existuje jednoduchá kontrola. Pozrite si predvolené preferencie agentúry od roku 2002. Ktorá agentúra bola odtedy najpresnejšia? Presne na tomto základe máme toľko zákazok, najmä od politických, no však jasné. Keď je nastavené, aby preferenčne bol hore Smer, preferenčne hore Kotleba, preferenčne jak Republika teraz, preferenčne hore, hej, tam tiež niekto, možno one, tak tá, a potom ľudia sú manipulovaní verejnou mienkou, tá volím Jožka, volím, tá, oni majú 8% a ten Daňo zlý má 1%, to by bol zlý, hej. No. Takže tak. Čo sa týka vašej požiadavky spôsobu váženia dát, Polis Slovakia nezverejňuje modely alebo prieskumy. Vaše ostatné závery z požiadavky sú nerelevantné. Nebudem sa ním vyjadrovať. Vyžadovali príliš dlhý priestor. Vaša požiadavka, že nových 12 som získal zo skupiny respondentov, ktorí sú reprezentatívne vzorkov, je nerelevantná. Skrátka, to tak nefunguje. Hej. Trochu by si mali študovať teóriu veľkých čísel a najmä teóriu fraktálov. Zase je to do istej miery čudesný atraktor, ale to by som už príliš komplikoval. Čo sa môj osoby týka, keďže váš blog je o tom, ubezpečujem vás, že žiadneho médiá nevnúcujem. Navyše, jasné, všetci hľadali najlepších politológov a najlepších analytikov a našli Baránka. Všetky médiá, v čase, keď tu vládol Smer. Hej? Toto je čudné. Toto je fakt čudné. Hej? Nikto iný nebol, iba on. A tak to je lukratívne a všetko, že iba on to dokázal robiť celé roky. Takže aby sme vedeli, kto tu sa zase nachomúčia do alternatívnej scény. Alternatíva není riešenie. Hej? To, čo sa označuje za alternatívu, to je sama lúza proste. A nedám ich vám pre slovenské médiá. Pre voľbami pravidelne komentujem ČT24 v rozhlase. Lebo tam sa ešte nedostali k tomu, aby vedeli, kto to je možno. Moje žije vstupy TA3, ČT24 paralelne. Takisto minulé, a to sa obranuje, koľko všetci, tak jasné, že žiadali, keď všetci ho doporučovali. No. Takže platia ma všetci, pre ktorých realizujem prieskumy. Ale nedoplatil ma ešte nikto a nepodplatil ma nikto a ešte nikomu sa to nepodarí. Pokusom bolo neúrakom. Lebo iba hlupák by zrušil zmluvu, ktorá funguje. Navyše mám 3 deti a aká suma je hodná pokazenia mena. Taká neexistuje. No, takých to už bolo, čo sa oduševňovali, akí sú slušní a čestní. Odmienka o tom, že Polis robí jediné politické prieskumy, je veľmi zaujímavá. Hlavne v kontexte toho, že autor následne vystúpil v televízii ako nezávislý analytik. Zdá sa mi viac, že zrejme, že komentovať napríklad konanie svojich klientov politické kampane strany je konflikt záujmov. Presne, to som ja som povedal. Človek, to píše už pán Dubeci, človek môže mať záujem, aby sa im darilo a platili im ho ďalej. Čiže keď Smer, alebo teraz Hlas, alebo Republika vám dáva peniaze za prieskumy, tak samozrejme, že budete velebiť ich, lebo keď sa dostanú k moci, zase vás budú používať na ďalšie prieskumy. A formovať verejnú mienku sú tak, ako to ukazujú moje data a strategické odporúčania. Samozrejme, Slovensko je malá krajina a dobrých analytikov je málo, ale spôsob, ako hrať túto hru fair, v prípade agentúry, ktorá robí 100% prieskumov pre politikov, je napríklad neverejne informovať TA3 a príbuzné médiá, ktoré udalosti strany nebudem komentovať. Lebo tu je problém s konfliktom.
A určite by sa patrilo opustiť značku nezávislého analytika a politologa za niečo príznačnejšie. Politický konzultant. V každom prípade však platí veľmi zásadná otázka a TA3 si je vedomá tohto problému. Hej. Samozrejme, mal TA3 reláciu, ho vyhodili po 3 mesiacoch, sa mi zdá. Ide to pozrieť, nevám to ukážem. No, takže TA3 som ešte minulý rok poprosil o vyjadrenie otázky a piatok mi prišlo by stanovisko. Hej. Stanovisko TA3. Hodnotenie práce redaktorov a odborníkov, ktorí spolupracujú TA3, považujeme za internú záležitosť. No, takže tak. Hej. Martin Šlosiarik z Focusu mi v stredu vo štvrtok napísal len svoje maily. No, a tu. Ale to je podobné všetko. Hej. Čiže o to tu ide, že toto všetko je podvod. Tu je 30-ročný podvod, umocňovaný analytikmi, psychiatrami, hej, jak je ústav alebo znalecký ústav, ktorý povyšili na všetko, urobili tam zo 4 psychiatrov najväčšie postavenie ich ústav na Slovensku a tak ďalej, aby sa kryli. Hej. Všetko, čo tu vám bolo predostrané celé 10 ročia, je manipulácia. A teraz vám tohto baránka podhádzajú ako alternatívu. Hej. Tu si treba otvoriť oči, čo je to skutočné a čo nie. Keď si pozriete napríklad ešte tuto, keď si pozriete o médiách, tuto, ešte zapozrime, politiku TA3 robí bývalý hovorca Jureňu a zakladateľ Harabinovej strany. Polhodinka s Brankou už na jeseň na obrazovku sa už nevrátila. Na jar priniesla TA3 novinku, politickú diskusnú reláciu Polhodinka s Brankou. Politický analytik agentúry Poli Slovakia Baranek na nej analyzuje aktuálne udalosti na našej domácej scéne. Hej. Reláciu vysiela do týždňa intervále moderovaliu Martina Macková. Sa ho pýtala, on akože odpovedal, hej, všetko dohodnuté. Relácia sa vysiela raz za 2 týždne, ale len do leta. Po letnej predstavke už štruktúry neobjavila, ani raz. To asi potom, ak zistili, že tu je podvod a že ľudia už nie sú hlúpi a otvárajú oči. Jan Baranek absolvoval Prírodovedeckú fakultu, odbor geografia, v súčasnosti majiteľom agentúry Polis, patrí medzi najcitovanejších analytikov, ktorí hodnotia dianie v politike. No, bohužiaľ, žiadne obraty, žiadne čísla, žiadne výsledky. Takže to sa by tiež mali zisťovať, takéto renomované mediálne domy, keď ho uvádzajú ako nejaké politicko-analytické ESO. Hej? No, takže takto. To som všetko, čo som chcel povedať. Neviem, či treba niečo ešte k tomu dodať. Podvod na podvode. Podvod na podvode. Je to smutné. Ja neviem, jak vám to vysvetliť ešte hlbšie, ale myslím, že maximum som povedal v dostatočnom časovom rámci. Je to 1000 sledovateľov, hej. Hovorím, opakujem, za túto reláciu môžete vy prispieť na stránke GIN. Na stránke GIN, tuto prídete. Dokonca 2% daní tam dneska teraz idem nahodiť. GIN Press, hej, tu prídete, dáte, podporte GIN, tuto prídete, môžete online platbu, hej. Tu máte online platbu, dáte, tu môžete priamo vypísať, vás presunie do banky, hej. Alebo potom na bankové účty sú tu, hej. Naše bankové účty sú tu, môžete zaplatiť, hej, v iných menách, v dolároch. Takto nás môžete podporiť. Alebo teraz tu pribude ikonka 2% z daní, hej, dneska. Tu je 2% z daní, to je prakticky to isté, ale pribude tu ešte, jedna ikonka, ako jeden subjekt, hej. Okrem Žinodborových zväz tu bude ešte národné, dva rôzne zväzy, kde môžete prispieť 2% z daní, ak sa vám páči to, na čom pracujeme. Ja sa nenechám ovplyvňovať scénou, ktorá ma sleduje. Môžete tu hejtovať, môžete tu kričať, že kto ma platí, kto toto. Jediné vy, čo posielate, ma môžete platiť. Ja neberiem od politických strán ako pán Beránek, hej, alebo ďalší. Takže tak. A tiež nesledujem to, či sa vám to páči, alebo nepáči. Hej. Ja som kritický k mnohým, aj k veľmi blízkym s ľuďom som kritický. Hej. Nerobím rozdiely, pretože tu treba ukázať ľuďom a možno sa vám naďalej bude páčiť Baranek a ešte viac ho budete podporovať, kľudne, ja nehovorím, nesledujte ho, ne. Len aby sme vedeli, kto sa tu vtiera medzi radových ľudí, ktorí skutočnú zmenu chcú. Prečo nám tu dávajú na stražnú zhnitú bombu, ktorú iba chytíme do rúk, zašpiníme sa, alebo sa poškodíme, ale nič nedocielíme. Jedine vy môžete niečo zmeniť sami, každý, sám od seba, pracovať viac, nesedieť len
byť aktívny, študovať, snažiť sa, hej. Nespoliehajte sa na ďalších, že vás zachránia. Hej, aspoň to malé spektrum, čo ste, ale takíto ľudia, čo pár ľudí, ktorí nevedia premýšľať, hej, nám to bude sugerovať, že toto tu je niečo najlepšie, tak to teda nie. Všetko, ďakujem. Nadávajte, bíte, kopajte ma. Ale ja idem ďalej. Aj keď tu len jeden z vás zostane, ideme ďalej. Pekný deň všetkým. Večer nedeľný. Pokojný a nerušený.